Máme tady jeden díl na tělo s Kovačičem, s agenturama Focus, Ako a Ipsos, jak hodnotí první kolo prezidentských voleb. Tohle mě zajímá, to by mohla být taková zajímavá matematika. Tak schválně se z toho zjistíme, jo? To. Pome. Vítajte pri dnešnom mimoriadnom povolebnom na telo Plus o tom, ako dopadlo prvé kolo, ako bude vyzerať kampaň pred tým druhým a kto má väčšiu šancu vyhrať. Našimi hostiami sú šéfovia agentúr ACHO, Ipsos a Focus. Václav Šich, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Jaku, Jakub Jank, Hankovský, pardon. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A Martin Slosiarik, vítaj. Ďakujem za pozvanie. Páni, poďme začať uh, samotným výsledkom volieb. Robert Fico tvrdí, že Smer vlastne vedel, že vyhra Ivan Korčok. A uh, tu vidíme ten jeho status, v ktorom konštatuje, že ich analýzy predpokladali víťazstvo Ivana Korčoka s rozdielom 3%. Jediný problém teda je, že on to píše už po voľbách, takže to, to nedá overiť. Ale Robert Fico má teda lepšie analýzy ako vy všetci traja? Uh, nepovedal by som to nutne, ja si myslím, Aha. že uh, okrem toho, že samozrejme môžeme diskutovať a špekovať o tom, či naozaj Robert Fico má uh, v ruke nejaký skutočný prieskum, tak... Uh, je podstatné to, že tá situácia pred prvým kolom bola skutočne nejasná. My sme nedokázali jednoznačne povedať, kto uh, to prvé kolo vyhrá. A napriek tomu sme ale v posledných prieskumoch, uh, najmä teda tých, ktoré už boli realizované často počas moratória, čo je vlastne bežná prax mnohých prieskumných agentúr, uh, tam ten, uh, ten uh, náskok, respektíve ten uh, nástup uh, Ivana Korčoka už bol viditeľný. Takže uh, ako nemôžem vylúčiť, aj my sme mali v rukách prieskumy, kde už Ivan Korčok dom uh, dominoval, nemôžem vylúčiť, že takýto prieskum Robert Fico má v ruke. Ale páni, 5,5% vás prekvapilo. Uh, Hance? Teoreticky áno. Ano. Ale prosím ťa, môžeš mi jenom říct, ako nejak obecne, jak vnímali Slováci ty výsledky toho prvního kola? A to je, to je, to je otázka i na čet. Jestli to bolo ako překvapení, nebo to všichni očakávali? Uh. No, mne okolie povedalo, že čakali, že to bude tesnejšie. Uh -huh. Niekto čakal, že vyhrá Korčok, niekto, že Pellegrini. Ale viac to ľudí prekvapilo a čo najviac prekvapilo je to, čo sa tu bavíme a hrabím 4 milióna hlasov. Hej, že kde sme sa tu dostali. Jo, takhle, akože, akože, uh, dobře, takže to, že Korčok vyhrál o tolik, tak to sa nečekalo, dobře? Nie, to sa a, nečekalo. A pak sa teda nečekalo to, že bude mít hrabím fakt tolik voličov. No, dosť sa na tým to moje okolie akože zamýšľalo, že kam sme to proste dopracovali v tejto krajine, že taký človek dokáže mať čtvrt milióna hlasov. No a teďko takhle ty si myslíš, že třeba lidi voliť Harabina ako fakt, jako, ako ironicky třeba, i vedľa toho? Nie, to si nemyslím. Oni, podľa mňa ho volia najväčší počet voličov harabína, alebo ten podiel má zo smeru potom z hlasu a bývalé vlastne Republika a Lesonnes. Uh -huh. No teda... Kotlebovci no, Sotlebovci, proste. Áno, Kotlebovci, Ale podľa mňa je to z, hlavne tá, nepoviem, že, poviem, dezinformovaná časť proste, ktorá pozerá len na Harabina a tú jeho bublinu, uh -huh. čo tam mu všetko narozpráva. Tady je ví no. Tady je syvý. Jako takhle, zase, jak už jsem říkal několikrát, jo. Já se nemyslím, že by byl jako nějaký zvláštní to, že má Harabeň velkou podporu, protože je pravda, že v rámci všech těch proruských kandidátů, tak on je ten nejsilnější. Ale je spíš jako zarážící, že těch lidí je opravdu tolik. Toto souhlasím, že to je něco, co mě fakt překvapuje ze všech stran. No. Kdyby to bylo 100 000 on... lidí, tak to pochopím, ale 250 je strašně moc. <kým> Oni to tam budú aj rozoberať. Jo, sorry, tak to pustíme. Ono, obidva títo finalisti, ja ten, to prvé kolo voleb volám takže že eliminačné, čo to sú také celoslovenské prímerky, že kto má vlastne súťažiť o prezidenta tak tam tí dvaja finalisti, myslím, že u všetkých kolegov už boli snaž 4 roka na takýchto vysokých miestach. Bolo viac menej jasné, že to budú oni z najväčšou mierou pravdepodobnosti a oni sa k sebe len približovali. My keď zverejňujeme všetci traja, tak zverejňujeme nielen tú stredovú hodnotu, ale nejaký interval. A oni ako boli v tom prekrytom intervale 2 mesiace, 3 mesiace. To znamená, oni mohli byť pomiešaní a ani sme o tom nevedeli už dávnejšie. Martin, okay, no, sorry, u nás má 400 tisíc voličú SP, uh, SPD, no ale my sme taký dvakrát väčší stát na počet obyvatel, takže musíš pochopiť to, že to, že má SPD 400 tisíc, tak uh, je, nebudu říkat zanedbateľný, ale není to tak šílený. Uh, smer je známy tým, že on si robí prieskumy a ja robí si ich po, pomerne podrobne. Áno, určite áno, ak tie prieskumy boli robené naozaj, povedzme, počas moratória, viem si predstaviť aj na základe našich skúseností, nie konkrétne z týchto volieb, ale z predchádzajúcich volieb, že je relatívne možné relatívne už presne zachytávať tú dynamiku, ktorá sa prejaví vlastne v, tých, v, ten, v ten deň samotných volieb. Ak si sa pýtal na to, tých 5% bodov, úprimne mňa to prekvapilo v tom zmysle, že ten rozdiel je až tak veľký. Aj v štúdiu, keď sme tu boli a keď sme o tom hovorili, tak ja som naznačoval, že... To prvé kolo nie je jasné, aspoň podľa tých dlhodobých prieskumov pozície tých dvoch favoritov boli naozaj veľmi, veľmi vyrovnané, ale pravdepodobne v tom naozaj v tom poslednom týždni alebo v tých posledných dňoch predsa len došlo z môjho pohľadu k väčšej mobilizácii na strane uh, voličov uh, Ivana Korčoka. A ďalšia vec, ktorá mne sa javí z tých dát, je, že predsa len časť tých voličov... Uh, Igora Matoviča a možno čas voličov, aj sme o tom hovorili, pána Jana Kubiša sa nakoniec vlastne rozhodla skôr voliť uh, už v prvom kole Ivana Korčoka. Ja. K týmto pánom sa ešte dostaneme, poďme ale na... Súhlasím. Uh, mne třeba SPD nepříde ako taková rakovina ako Haraben. SPD má niekoľko dobrých vecí, ktorých sa snaží prosadiť, se ktorými súhlasím, ale jako <kým> jinak celkově je to strana, která je plná extremistů. A tam je primárne problém v tom, že oni, majú dosť oni mají dost silný mandát, který pravděpodobně budou mít v příští vláde. A ja bych teda člověče argumentoval tím, že je daleko jako větší průser mít silnou stranu plnou extremistů <coughs> vedle jednoho človeka, ktorý akorát prezíduje. Kdyby Harabin, kdyby Harabin neměl žádnou podporu od vlády, tak toho taky moc neudelá jestli se chápem. Jo, a je teda otázka, jestli by Hrabin, neby to náhodou vyhrál, jestli by vlastně vůbec měl nějakou podporu od vaší aktuální vlády, jo, protože já mám pocit, že prostě by Fico většinu věcí zablokoval. Nebo respektive většina věcí, kterou by Fico chtěla, aby prošla, tak by stejně nějakým způsobem prošla přes Hrabina. Tak som to chtěl říct, no. Byla by to taková, taková figurka začiatok Štefanovi Harabinovi. On skončil tretí, hlas mu dalo vyše 260 tisíc voličov, ktorí môžu teda rozhodnúť o tom, kto sa stane novým prezidentom. No ale samotný Štefan Harabin ešte vo volebnú noc avizoval, že sa im žiadne odporúčania dávať nechystá. Moji voliči vedia, čo majú robiť. Sú to národne orientovaní voliči, u ktorých je hlavnou prioritou zachovanie štátu národnej suverenity a mieru. Pán Pedia, čo majú robiť? Ja si myslím, že áno, keďže to nie sú iba voliči Štefana Hrabina, ale keďže Štefana Hrabina je Dá sa povedať, úspešný kandidát v prezidentských voľbách, už druhýkrát po sebe mu dal hlas viac ako každý desiatý Slovák ale zatiaľ sa mu to nedarí pretransformovať do politickej, stranickej politiky, tam zatiaľ úspech nemá mm -hmm. a preto všetci jeho voliči majú aj nejakú stranickú príslušnosť. A my vidíme zdát, že veľká časť z nich sú voliči Smeru a voliči Slovenskej národnej strany. To znamená, u nich, keďže už tam Štefana Harabina v druhom kole mať nebudú, budú asi rozhodovať do veľkej miery to, ako im odporučia lídry týchto strán. Áno, súhlasím, Já Ja budem ja uh, úplne upřímnej a myslím si, že v tomhle už mám ako do znalostí. Já se nemyslím, že by voliči Harabina volili kohokoliv jiného než Pelého. A to ještě jako s velikým sebezapřením, protože o Pelém tak se veřejně ví, nebo je to veřejný tajemství, že je homosexuál. A já nevěřím tomu, že by Harabinovi voliči chtěli mít v čele státu, pardon, v čele štátu, někoho, kdo je součástí LGBTI komunity, eh, nebo jak to řekl Harabin HDMI. Jo. A můžete si říkat, jako, jaká blbost to je, ale ono to je jako fakt úplná blbost je. Jo, spousta lidí přemýšlí právě na základě těhle, těhle, jako jednoduchých věcí a ne na základě toho, jak tady jsou schopní. Takže jasně, si 250 tisíc lidí, tak bude volit, bude volit Pelého třeba 70 tisíc typu, Hantře, bych tak typnul, a zbytek podle mu nepůjde volit. No, to je diskutabilné, no, keďže sú tam aj dosť voliči smeru. Vieš, to je diskutabilné. Ono sa odhaduje, že až 160 tisíc ľudí príde voliť z toho. Z tých 250 tisíc. No tak je to, je, teď spekulujeme. Reálne uvidíme, aké tie voľby budú príští sobotu, že No, tak. a ešte ještě, ve čtvrtek nás čeká debata první medzi mezi Pelem a mezi Korčokem a pak druhá nás čeká příští týden v úterý na Markíze. A pak doufám, že bude na Jojice. Jako mohlo by tam třeba být, no. Jo, to, ako sa povedzme do tej kampane pre druhým kolom vloží, hmm. povedzme, Peter Pellegrini. A oh, oh. uh, sorry, tohlete, prosím vás, co? To je harabení v Telegramu, jo? Ve druhém kole je povinností vlasten se nezradit sám sebe a nejdát hlas některému z dvou USA sluhov podporující banderovský režim. Ak sa teda chce vlasenec pozrieť ešte na sebe do zrcadla a na hrob dida, ktorí bojovali proti fašizmu a nacizmu, vůbec nechápu, čo sa tým snažil zdieľať. Ja dúfam, že ho jeho voliči budú počúvať. No. Dobře. Že nemají teda vůbec voliť. No tak tým pánom to má kruček vyhraný, no. Pretože to sú jediní ľudia, ktorí to sú schopní rozhodnúť inak. Tf. Co to malé, když byli Slováci za války s Německem, Ja bych to, to dávne neřešil. Uh... Do tohohle toho, do vyjádření zapojovať logiku nemá smysl, pretože to je, by si vysvetoval lidem, že banderovský režim tak reálne neexistoval. Tá podpora bola tak malá, že to skutočne nebolo nič zásadního, ako sa z toho dneska dělá. Robert Fico, pardon, hej, Robert Fico. Andrej Danko, ak som dobre zaznamenal, tak práve Andrej Danko zvolal lídrov uh, troch koaličných strán na spoločné stretnutie, ktoré sa má týkať prezidentských volieb. Takže dá sa očakávať, že tam dôjde naozaj k mobilizácii. A ak je niekde rezervoár a je väčší ako má dnes Ivan Koršok, tak určite na strane vlastne súčasných koaličných voličov. Ak môžem doplniť, tak ak sa títo voliči alebo čas z nich rozhodne prísť voliť, tak ako som už povedal, budú určite voliť Petra Pellegriniho a to najmä preto, že vidíme, že len veľmi málo z nich považuje za priateľného kandidáta Ivana Korčoka a zároveň ale mnohí z nich nepovažujú Petra Pellegriniho za priateľného kandidáta, avšak tá ich motivácia bude voľba menšieho zla. Jo. Poďme si ešte pripomenúť tie základné dáta. Ivan Kočok získal 42,5% s odstupom tých 5,5%, o ktorých sme už hovorili. Peter Pellegrini dostal 37%, Štefan Harabín získal 12, necelých 12, Kristian Foro necelé 3, po 2% dosiahli Igor Matovič, Jan Kubiš, Patrik Dubovský získal 70 a Marian Kotleba 0,5%. Čo ale možno na tieto účely tejto debaty ešte účelnejšie sú absolútne čísla. Uh, teda počty hlasov. Takže Ivan Kočok a... 958 tisíc hlasov, Peter Pellegrini 835 tisíc, Štefan Harabín 265 tisíc, Kristian Foro 66, Igor Matoš 49 tisíc, Jankubiš 46 tisíc. Pani, uh, takže veľmi jednoduchá matematika. Rozdiel medzi Petrom Pelegrínim a Ivanom Kočokom je nejakých 120 tisíc hlasov. Čiže keď polovica voličov Štefana Harabina príde zvoliť Petra Pelegrínyho, tak Peter Pelegrín je prezident, tak? Minimálne sa to zrovná. A bude záležieť na všetkých tých ostatných? No, nie je to pravda, pretože ešte prejdú ľudia z zahraničí na druhý kolo a pak je tam mraky a mraky a mraky a mraky ľudí, ktorí neboli s proti kola. Takže tyhle ľudí to prípadne sú schopní rozhodnúť na jednu nebo na druhú stranu. Hra uh, <coughs> ešte, čo je veľmi dôležité, sú voliči Kristiana Fora. Kde... Postaneme pri Štefanovi Harabinovi a rozoberme týchto 265 tisíc hlasov. Ako môže dopadnúť? No, povedzme, že dve tretiny z nich, povedzme, plus minus, ako sa zhodneme pôjde voliť Petra Pellegriniho, tak to znamená, že tie čísla sa vyrovnajú, možno získať Petra Pellegrini nejaký jemný náskok a potom bude dôležité, koľko Ivan Korčak dokáže získať ostatných. Dve tretiny naozaj prídu, Martin? Tak je to deklarovaný postoj. Uh... Ale myslím, že budú mať... Tamto zálež, záleží podľa mňa naozaj o tej mobilizácie. To znamená, že do akej miery... A nie na odporúčanie samotného Štefana Harabina. Myslím, že to nebude zohrávať kľúčovú úlohu. Tam bude kľúčovú úlohu zohrávať naozaj tá mobilizácia zo strany lídrov tých jednotlivých politických strán. Viem si predstaviť kľudne, že tie dve tretiny sa môžu nakoniec zúčastniť tých volieb. Naposledy uh -huh. veľmi masovo neprišli títo voliči. Prečo to teraz bude inak? Um, ten elektorát Štefana Harabina sa obmenila. Najmä sa obmenila, už tu bola spomínaná ich stranická preferencia. Uh, pred piatimi rokmi to uh, boli uh, často voliči, či už ľudové strany naše Slovensko, prípadne uh, iných strán, ako voliči Smeru. Dnes sú to do veľkej miery voliči Smeru, prípadne Slovenskej národnej strany. A tí sú... Um, o mnoho lojálnejší voči samotnej strane a voči odporúčaniu samotných lídrov. Čiže ako už povedali kolegovia, v prípade, že Robert Fico, prípadne Andrej Danko explicitne vyzvu k voľbe Petra Pellegriniho, tak veľká časť týchto voličov ho napriek tomu, že ho nebude považovať za ideálneho kandidáta, ho podporí na rozdiel, alebo pred tými piatimi rokmi, tam vlastne smer mal vlastného kandidáta, ktorý pre tento elektorát jednoducho nebol priateľný a ja doma. Poďme sa pozrieť na to, čo k tej téme povedal samotný Peter Pellegrini. Výsledky ukázali, že väčšina ľudí na Slovensku si nežila, nežila liberálno-pravicovo-progresívneho prezidenta. Toto jo. je asi pravda na jednej strane, na druhej strane. ma argumentovala, že väčšina ľudí na Slovensku tak ako nevolili Korčoka a Dubovského a v Kubiše, že jo. jo. strane Slovakom to nezabranilo jo. zvoliť Zuzanu Šaputovu. Ano, byla vtedy ale jiná situácia, Viděli sme, že do. Uh, niekde můžeme říct, jestli je potřeba ísť na voľby za zahraničí osobně, anebo stačí úředně oveřená plná moc, aby to hodil za mňa niekto iný do urny? Ale já si nemyslím, že ty môžeš mít generální plnou moc na volby, teda upřímně. Nemôžeš. Že, že, jo, že, jo, že to je taková opravdu jako výjimečná situácia, kde to nejde. A u Mo... nás no... volit do zahraničia. Prezident. ja jo, ja, jo. Ja, ja. Ano. Dôvodu toho, že by sa nestihlo druhé kolo. Ja. <kým> do druhého kola sa vlastne dostali kandidáti, ktorí spolu získali ani nie 50% hlasov všetkých voličov. A potom to bol vlastne už iba nejaký... To je strašne zaujímavé. Ja, ja som musel povedať na tú generálnu plnú moc. Inom... Jo, ja, tak v Čechách to dá. zaujímavé. Musí jít o osobu, ktorá sa prokáže plnomocí s vašim overeným podpisom. Zajímavý. Zajímavý. Ja si to pak uvierím. tohle, je Teraz máme v druhom kole veľmi silných hráčov. Oni majú dokopy 80% a aj množstvo tých, ktorí sa rozhoduje oveľa menšie, takže tá ta krajina je dokonalejšie rozhodnutá. A ja by som Jakuba podporil, ja súhlasím s tým, že môžu voliť fana Harabina. Hrabina. Jo, ja sa omlouvám, o, opravím sa, jo. Nejde to, môže akorát s plnou mocí převzít z vás niekto iný voličský prúkaz. Takže skutečne ty musíš Ty konkrétne jít voliť sám. Nemůže za teba voliť nikto iný. Jo. Voliť nie kvôli Petrovi Pelegrinimu, ale by som povedal proti Ivanovi Korčokovi. No a čo musí Peter Pelegrini povedať, urobiť, aby sa tak stalo? Možno nie on. Možno to musia spraviť za neho iný. Pelegrini, Petro Pelegrini má aj nejaký svoj elektorát v hlase, ktorom by možno vadila ešte nejaký, nejaká priťahnutejšia komunikácia. Možno Robert Fico alebo iní politici. Ano, tam si myslím, že musí být ta dvojkola. Ale já nevěřím tomu, že Pele je schopný vytáhnout nějaký e, nový voliče a přijde mi, že jedna jediná varianta, která tam je, tak je to, že Buktu to udělá opravdu nějaký deal s Harabínem, že mu třeba zaplatí nějak bokem to, že by oslovil ty svoje voliče a teda jdou Peleho. Pelého. A nebo druhá varianta je to, že vytáhnu nějakou špínu a količoka. To jsou podle mě jediné dvě věci, které se můžou stát za ten týden, ktorý je ešte tak krátkej, pretože e, sú jsou velikonoce, tak sa e, se stihne jedna debata a pak druhý den druhá a to je všechno. Lojalosť pri tej, pri tej mobilizácii, pretože Petel, Peter, Pellegrini v istých veciach a v povedzme, viac k takej re, e, radikálnejšej retorike Jednoduché. Tak on na Gorčoká vytahuje špínu každý den? Jasne, ale ja sa mám o špíne, typu, ako, že opravdu to pošpíni toho kandidáta. Třeba ja neviem, že niekoho zabil, když byl mladý nebo ne, ne, chápeš, jakože nějaký jako opravdu zamlčený průser, který by tě byl schopný sundat toho člověka. Jo? Kdybychom sa teďko bavili, uh, jaký vlastně kauzy na Slovensku sundali nějaký politiky. Uh, Fica na pár let sundala ta kauza s Kuciakem. A ta teda byla opravdu ohromná a vlastně i do dneška má jako v, v, velice rezonuje cele, celou, uh, celou jako s celým Slovenskem. A ještě něco? Hanse. Zurindu sundala gorila. No, ale to bolo až po, to bolo až po jeho mandátu, ne? No de facto počas jeho mandátu sa to vyťahlo a to, toho sundalo. On potom nebol premiér, bol len predsedom strany a premiérka bola Radičová potom. Aha. Ráda sundalo víno, jasne. Uh, Radičovú sundalo vlastne, sundalo hlasovanie o eurovale, tej gréckej pomoci. Mm -hmm. Ale to nebola ani tak kauza. Ale de facto ja si nepamätám, že by našich politikov nejaká kauza, mm -hmm. fakt ako korupčná kauza sundala. Jo. Takže vyslovene by skončili kvôli tomu. Na to sundal Sputnik, ale Matrej se sundal no. sám, to presne vôbec by ich neřešil, jo. Sputnik bola ta posledná vec alebo no. jedna z tých posledných vecí. Kdyby všetko ostatní během jeho vlády bolo v pořádku, tak Sputnik nikoho nezajímá. Lebo takhle, jako zajímá, ale nebol by to takovej problém, no nebude celkom uveriteľný, respektíve buď môže strácať zase medzi svojimi voličmi. To neznamená, že stráca stranicky, ale stráca z hľadiska mobilizácie. A dá sa to? Dá sa urobiť to, no. že Peter Pellegrini bude niečo komunikovať a, a jeho podporovatelia, ako napríklad Robert Fico budú naozaj lákať tých voličov Štefana Ako Do istej miery sa to dá. Už sa to dialo pred prvým kolom. Ja som na to opakovane upozorňoval, že tu vlastne máme podporu Petra a inými subjektmi, ktoré m, hovorili inou rečou, hovorili aj, aj iný obsah a fungovalo to. A vlastne stále to akoby bola podpora. Pele na hrad, idem všetkých harabinovci voliť, jenom aby Kuročok nevyhrál. Uh, prosím ťa, bratře, zatem to by si teďko prišiel a je to tvoje první správa, mám otázku. Proč volíš harabina? A teďko to není ironický, teď sa se seriózne ptám pro zrovna harabin rovnakého kandidáta. Teraz tu Petre Pellegrini ale bude musieť robiť aktívnejšie. dobieha Manko, ktoré nie je, nie je malé a obávam sa, že v prípade, že to budú robiť intenzívnejšie, tak ten rozpor bude zjavnejší. Dáva to skvelé karty do ruky Ivanovi Korčokovi, ktorý na to bude môcť o to viac poukazovať a už to nebude tak jednoduché, ako to malo pred prvým kolom. Takže dá sa to aj prehnať? Dá sa, ono to možno signalizuje, že teraz máme ešte také ticho pred burkou a že tie posledné dva týždne môže byť celkom, až by som povedal, husté. A vidíme, že aj Ivan Korčok robí strategické kroky. Viac menej sa snažil ako keby začať demobilizovať voličov Štefana Harabina. <coughs> tak ako pred prvým kolom poukazoval na tým, aký je rozdiel medzi Petro Pelegrinim a ním tak teraz hmm. už hovorí o tom, že oni sú vlastne rovnakí, že Peter Pellegrini je prozápadný. To je signál pre voličov Štefana Harabina a nájdenie nejakých negatív preto, aby nešli voliť. Takže zdá sa, že obidve strany ako keby... Krstnomocovi si to bolo, že idú na madrace, to znamená vyťahnutý najsilnejšie zbranie a asi na nás ešte čaká celkom veľká šov. Ja si pamätám, že počas volebnej noci povedal, myslím, Ivan Kočok, že Peter Pellegrini je politik západného strihu. Ja. Môže toto fungovať na voličov Štefana Hrabina, aj keď to hovorí Ivan Kočok? No, minimálne je tam jistý, tam mi... no, Ja asi No já hlavně tak nějak nechápu, proč se pořád tak strašně negativně sklonuje ten západ, jo? Jakože proč mají Slováci pořád tak strašně velký problém s tím, že by eh, buď podporovali západ, anebo podporovali třeba východ, anebo něco jiného, když doslova je to malý stát, který je součástí Evropské únie. Já fakt nechápu, kde se bere tenhle ten, a, teďko teď te, te, budu možná trochu na vás hnusný, Kde se bere ta jistota, že byste to zvládli sami v momentě, kdy kompletně celý svět je globalizovaný a ty nemůžeš bez partnerů fungovat? Jaže nechápu, kde se bere tahle sebejistota v momentě, kdy máte totálně v háji ekonomiku, mladí lidi ze Slovenska odcházejí, protože máte totálně v háji ekonomiku, a, to teda je jenom jako jedna z mála věcí, nemluvě o spoustě jako jiných problémů, tak nechápu, kde se pořád bude ta sebejistota, že teda Slováci budou ten suverénní stát, který bude neutrální a bude kamarád se všema. Já to fakt nechápu. Tohle bychom nezvládli ani my, jako Češi, a tím říkám, že Češi jsou na tom jako nějak o mnoho lépe než vy, ale objektivně na data jsme a i tak, kdybychom vypadli třeba z Unie, bychom kámu umřeli za pár let na dluhy a všechno ostatní. A to už i teďko to je prúserno. Snaží se argumentovat proti více, že Amerika nás ovládá přes agenty. Jasně, protože Amerika aktuálně potřebuje ovládat Slovensko v momentě, kdy doslova v prezidentských volbách se rozhodne, jestli to vyhraje Trump nebo Biden. Jako, myslím si, že Američané mají aktuálně výrazně jako jiný věci, než řešit to, jestli Harabin vyhraje prezidentský lobby na Slovensku nebo ne. Ale je to teda pravda, že kdybychom teďko to všechno jako spojili, tak teď vám vysvětlím, jak funguje ten globální svět dneska. Jo? Máme něco jako Evropskou unii. Evropa se snaží být pro západní, protože eh, to bere za jeden ze svých eh, názorových bodů a za svoje politické směřování, který je i solidární. A teď v momentě, kdy ty v členských státech Unie budeš mít extrémisty, jako je třeba Orbán, jako je třeba potenciálně Harabin, anebo případně kdokoliv jako jiný, tak by se mohlo stát to, že ty radikalizuješ tu Evropu zevnitř a najednou se ti může stát to, že z toho evropského bloku, který Amerika bere jako spojence, tak by se mohl částečně stát spojenec s Ruska a to je přesně to, co Amerika nechce. Takže i když jsem teď říkal, že nikoho Haraben vlastně jako nezajímá, tak zajímá. Protože je pravda, že třeba FICO se i v Bruselu i jinde opravdu řeší hodně a hodně a hodně. A FICO se bere jako veliká hrozba pro integritu vašeho státu a případnou integritu um, něčeho, jako je V4 a tak. Jo. Takže záleží, ale zase rozhodně to není jako úplně ta nejzásadnější věc. Daleko větší prúser by byl v momentě, kdyby třeba se zvolili extrémisty na, uh, ve státech, jako je Francie třeba, že jo. Nebo, v, no, chtěl jsem říct Polsko, ale Polsko je hodně jako speciální stát, takže asi půjdeme od tohohle tématu dál. Zase takový expert na to ještě pořád nejsem. A asi tak nebudu nikdy vieme aj z tých, z tých, debát predvolebných, aj s rozhorov so Štefanom Harabinom, že on sa dosť výrazne vymedzoval voči Petrovi Pellegrinimu, dokonca ho vlastne považoval za jedného z hlavných súperov pre seba, nie práve vlastne Ivana Korčoka, ale označil tak Petra Pellegriniho. To znamená, že sám Štefan Harabin budoval vlastne ako keby ten, ten imič tej, tej rozdielnosti. Čiže ja si myslím, že do istej miery práve toto môže fungovať ako ten demobilizačný prvok. Hej, to znamená, že a, o to sa hrá jednoducho, áno. Tie voľby sú primárne o tom, že aké percento, teda te, to druhé kolo je primárne o tom, pri tých 80 čo si spomínal, čo je veľmi dôležité, hej, že dá sa predpokáť, že minimálne 80 ľudí sa zopakuje v tých, v tých voľbách a potom je naozaj, že rozhodujúce to, koľko z tých voličov Štefana Harabina. Dorazili poti. Ne. No a uzavrime aby to poti. tým, čo chcú vlastne voliči Štefana Harabina počuť, či už od Petra Pelegrínieho, alebo od jeho podporovateľov, aby ho prišli voliť. Voliči Štefana Harabina prídu podporiť Petra Pellegriniho len s motiváciou voliť proti Ivanovi Gorčokovi. my to vidíme v dátach pre väčšinu voličov, ktorí volili v prvom kole Štefana Harabina. Petra Pellegrini nie je ideálny kandidát. A teda aj ten mobilizačný prvok bude musieť byť práve tá voľba teda proti a, nejakému pomyselnému väčšiemu zlu. A tam by som práve chcel akoby podať možno opačný pohľad, vtedy aj tá dvojkolajnosť môže fungovať, pretože na jednej strane Peter Pellegrini bude prezentovať svoje pozitívne mm <kým> voličom, ktorí ho volia preto, pretože ho považujú za dobrého kandidáta, chcú, aby bol prezidentom a naopak voči voličom Štefana Harabina bude musieť a pravdepodobne bude vystupovať ako ten, ktorý bude vlastne lepším, hodznie ideálnym kandidátom v prezidentskom kresle. A môže prísť k nejakému konkrétnemu výroku, do ktorého Štefan... Myslíš si, že druhý kola ukáže, na kolik procent je Pellegrini e hetero. Na mňa príde vôbec strašně smutný to, že není schopný túhle dve tu viesť vytáhnuť ven a sa s tím ve, veřejně to říct. Chápeš, jo, že je, jenom, jenom to ukazuje to, jak pořád spoločnosť je strašne zabeginá v tomhle no. Aký prostě divný to je no. Ja neviem sa Harabin dotlačí Petra Pellegriniho. Napríklad e, téma bolo podpora Ukrajiny zo strany vojenskej, ale tej komerčnej. Čiže my nedodávame zbranie zo skladov, ale dodávame ich na komerčnej báze. Toto napríklad možno bude dotlačený Petr Pellegrini, aby slúbil, že sa to zastaví? No, ja si myslím, že hovorí, že bude hlavne Robert Fico, nie ešte fan Harabin. To znamená, Robert Fico, sú to jeho vety, že vojenská pomoc nie, ale komerčná áno. Takže myslím, že takto ďaleko až nezajdeme. Takže, aby sme to zhrnuli, z tých 265 tisíc odhadujete, že 150... Uh, tak nemôže ísť, že je ešte převážně veľmi konzervatívni babečky a dedové. Ja tomu rozumiem politicky. Ja jenom říkám, že to je smutný. To je všechno. Až 200 tisíc príde voliť Petra Pellegrinia? Zatiaľ to tak uh -huh. vyzerá, možno skôr teda k tomu nižšiemu číslu, uh -huh. avšak nezabúdajme, že nemálo hlasov a voličov volilo aj iných kandidátov a tam to zatiaľ vyzerá, že ten trend bude opačný a tam bude pravdepodobne benefitovať viac Ivan Korčok. Áno, na tých ideme. Ďalší dôležitý zdroj potenciálnych voličov majú obaja kandidáti medzi slovenskými maďarmi a ich neúspešný kandidát povedal o svojom výsledku toto. Kandidát maďarskej komunity dosiahol yeah. štvrté miesto, doteraz to v histórii nebolo. Pani, toto je taká hra s číslami, hmm. však. Štvrté miesto, ale s tromi percentami. Hmm. Asi nie je veľký úspech pre pána Kristiana Foroa. No, nie je to... Bavíte byť z vaše bolby, anebo naše? Ty jo, hele, to je složitý, no. Já, ja, jsem hlavně asi strašne divný, ale mě třeba tohoto to fakt strašne baví. Jo. Jako já se daleko radši podívam na tato, ten rozbor matematických těch voleb, než aby sa se koukal na cukrovou denču, která schodila 3 kila a má, má, to 400 tisíc views prostě. Jo, že, z nějakého divného důvodu mě toto jako fakt baví, protože i když to jako není moje země, tak prostě pořád to strašně zajímavě ukazuje to, jakým způsobem vy přemýšlíte. Jo, a e, úplne úplně stejný byly třeba polské volby, ty byly hrozně zajímaví. Ale jak mám ty americké volby, ty americké volby, to bude takovej, to takovej brutál, no to se fakt těším jako praset, jo. Já už úplně vidím, jak budeme tady všichni čekat v noci, na tu poslední finální debatu Trump versus Biden ne? a budeme se chytat za hlavy, jak strašný to bude. Jo? Prostě jeden starý, druhý starý a třetí moderátor. To bude, to bude, hrozná bomba. To hmm. je velký úspěch, protože ak si to porovnáme ty výsledky, povedzme, s kandidaturou Bel Bugára po tom, čo jednoducho naozaj mal. Já ja, jenom doplním jednu věc. Bavili mě víc naše volby, český, a to ne kvůli tomu, že bych byl Čech, ale kvůli tomu, že Češi chápou, že je potřeba okolo voleb dělat obsah vy jste to pochopili už částečně taky, ale uh, obecne obecně Češi tak dělají strašně moc jako volebního obsahu a máme, máme podle mě strašně dobrý debaty. Pamatuju si třeba, když byl na debatách Středula uh, a dokud ještě neodstoupila a tak dále a to byly třeba výborné diskuze, a ta zase je pravda, že když byl na těch, na těch vašich loňských volbách hlína, kámo hlína. Hlína a potom ten, Um, Nácek, Mazurek. Mazurek, tak bylo zajímavé vidieť, tých let, týchto ľudí diskutovali medzi sebou hrozně. Už veľmi negatívny imič medzi Maďarmi na Slovensku, tak, keď si dobre pamätám, tak v absolútnom vyjadrení ten počet bol veľmi, veľmi podobný. Takže do istej miery, podľa môjho názoru, to práve uh, zohľadňuje alebo reprezentuje takúto roztrieštěno. Já jsem na Slovensku prorazí volební obsah a vždy se do toho začnú montovat Češi. Já si musím na vaše příští voľby najít nějakou pořádnou Zuzanu a, a mít ji jako poradkyni slovenskou. V rámci ty maďarské komunity, že napriek tomu, že tu máme v podstatě už len uh, tak výrazně, berejně no, uh, preferovanou uh, jednu politickou stranu, tak mám ten, ten dojem, že medzi Maďarmi stále vlastne nie, nie je o tomto úplne, úplne zhoda. A značná časť vlastne tých maďarských voličov dnes je tak povediac mimo, mimo tej maďarskej mobilizácie. Pání Foro a, a Pelegrini sa už stretli dnes. No, ale bude si... väčšina tých voličov voliť si Pána Pelegrinia? Zatiaľ asi nie. Uvidíme, aké bude odporúčanie, ale vo všeobecnosti voliči maďarskej národnosti si tak trochu odvykli voliť podľa národnostného principu. Ono to nebolo, alebo dôvod bol, možno, ja, že mali príliš veľkú ponuku tých strán, bolo relatívne viac. Aj sa menili, vidíme, že si rozdelovali hlasy a vlastne menil, len Mostu sa podarilo dostať do parlamentu, nikomu inému. Kristian Foro hovoril v jednej asi v tej jedinej spoločnej debate, dával na konci výzvu, že je mu jasné, že ten úspech sa asi nedostáva, že v druhom kole nebude, ale že chce, aby to bol signál pre obyvateľov Južného a Slovenska, aby ukázali, že stále vedia podporiť zástupcu strany ktorá zastupuje slovenských Maďarov. A z toho pohľadu, keď začalo to ščítanie, na začiatku, keď bolo tých 10-15% a bolo ščítané hlavne južnej okresi, videli sme, že pán Forota mal viac ako 6%. Ten signál pravdepodobne dostal a nesúvisí to ani s prezidentskou kandidátorou, ale skôr s prežitím strany Maďarská aliancia ako také do budúcnosti. No a keď sa pozrieme na tých 60... 64... Je strašne zaráží tá otázka Maďarov u vás. Je to strašne divný. Tak je to strašne divný. Je to taková... Představte si, kdyby v Čechách, jsme měli stranu, která by byla třeba moravská. A ty, kolik, kolik vlastně je Moraváků, v Čech, Moraváků u nás milion třeba? Spíš polská, spíš polská, spíš německá. Já ja rozumím. Že Morava je součástí Čech, takže spíš něco, co by bylo mimo. Takže třeba strana, která by reprezentovala Němce, ktorí žijou v Čechách. Například. A nebo teď třeba Ukrajince, to, to, je zajímavý. To je zajímavý. Takže řekněme, že měl by si ukrajinskou stranu, která by měla třeba 200 až 300 tisíc voličů, podle teda toho, kolik samozřejmě těch lidí má, má reálne reálně, má, má jako reálne trvalý bydliště, protože ty potřebuješ trvalé bydliště, aby se mohlo volit. A, ne, ne, ne trvalé bydliště, sorry, občanství, občanství, aby se mohlo volit. A je pravda, že tam by mohl být docela zajímavý potom tlak na nejaké uh, nějaký zrovnoprávnění třeba těch lidí na území Čech a na některé témata, které jsou pro ně zásadní. Nicméně nemyslím si, že by, to bylo, že by se to setkalo s nějakým, s nějakým, uh, jako velikou podporou, protože kolik je prostě u vás Maďarů, Hantře? Ja si že bude pre 9%. No, cez 200. No, že cez 300 tisíc to bude. No a prečo má teda Foro tak málo hlasu? No, pretože Maďari sú rozdelení na dva tábory. Za Orbán a proti Orbánovi. A tým pádom tak aj stavajú tú politiku v rámci Slovenska. Aha. Hej, na Slovensku. Oni mali kedysi most hit, kde boli všetci spojení. Mm. Boli vo vláde a potom sa to roztrieštilo. Ja si nepamätám presne tie dve maďarské strany, ako sa volali. A bolo to aj v tých voľbách vidieť, že polovica tam, polovica tam a všetci boli pred, pod 5% obi dve strany. SMK, no to bola jedna, a druhá bola SMK Most. No. Hmm. Tak z Mostu odišli. No to je, môžem, to je no. hrozná chyba. No. V, v, jakože od nich je tak málo, že ty sa tak tak oni úplne zaneknou, že jo? Lebo spíš už On... tak relevantní potom, no. No ale ich potenciál je ako obrovský, tam je 8%, 8 určite oni dokážu mať ale tým, že to rozbili, tak mali 4-4 a dovidenia. Mm. A teraz je to pri tom je to to isté. Tá polovica ľudí, ktorá ho volila, tak to sú väčšinou ľudia, ktorí Forbánuci. boli voliť, voliť Peleho a tá druhá polovica, ktorá ho nevolila, tak volili Korčoka. Jasne, rozumiem. Preto mal tak málo. Mm -hmm. OK, 6 tisíc hlasov, necelých. Ako sa môže rozdeliť? Z tých našich prieskumov ešte pred prvým kolom to nebolo jednoznačné ani v prospech jedného z favoritov. Zdá sa, že ak tak to bude viac v prospech Petra Pellegriniho, ale nie v pomere 90-10, alebo 80-20, ale možno niekde v pomere 60-40. My sme to tiež cez volebnú noc a tiež pomer tých hlasov pre Ivana Korčoka a Petra Pellegrino bol podobný a rovnako podobný boli, vlastne to bola tá zvyšná tretina, boli tí, ktorí nepovedali, že nepôjdem voliť, ale ktorí nevedeli. Ako keby čakali možno práve nejakú informáciu od pana Hora alebo naopak informáciu, koho podporiť napríklad, či už prosím z médií alebo priamo Viktor ja si myslím, že do veľkej miery samozrejme bude závisiať aj od toho, že kde tí voliči maďarskej národnosti prichádzajú voliť. To znamená uh, v tých okres okresoch ako Dunajská streda, čiastočne určite Komárno, čo ukázali aj výsledky prvého kola. Tam môže byť uh, tá preferencia v prospech Joana Korčoka čo si vyššia, ale čím ďalej na východ ideme v tých okresoch ako je mm. Rožňava, Veľký Krtíš, Lúčenec až potom Potrebišov, tak tam si myslím, že predsa len bude skôr dominovať Peter Pellegrini. Môžeme ešte poznámku, tak v týchto voľbách sme videli to, že sa začínajú meniť aj tie línie, ktoré vlastne delia niektorých kandidátov, prípadne ich voličov, či už maďarská národnosť nebola až takým jasným vlastne faktorom, ktorý jednoznačne prisudzoval tieto hlasy národnostnému kandidátovi. A to isté, vy ste skôr spomínali, liberálneho kandidáta. Okay. Ivan Korčok neúspel nutne v medzi liberálnymi voličmi, Úspel veľmi výrazne aj medzi konzervatívnymi voličmi. To znamená tie deliace línie, na základe ktorých sa títo kandidáti delili, vrátane oboch postupujúcich favoritov, a boli iné než línie liberálno-konzervatívne, či a už vôbec nie teda na národnostnom princípe. KDH sa... Po... No, tam je, tam je, ešte možná dobrý doplniť jednu vec, a to je, že pokud teď u vás žije, kdo ví, je tá generácia Maďarú, tak možná tí mladí Maďaři sa už neberú ako Maďaři, ale berú sa ako Slováci. A na základe toho, tak se třeba môžu říct, prvých ja volil fora. som Slovák. Jo, že může to být třeba vnímaný i jako nějak podobně, protože a zase ta mladá generace standardně jako se snaží vymezit v určitý starší generaci, že jo. Což vidíme teda teďko v těch vlobách taky, jo. Podarilo mezi svojich voličov preniesť túto teda podporu? Podle toho, keď se pozrieme na regiony? Mm -hmm, KDH je silné na Orave například. Vidíme to aj so samotných výsledkov, samozrejme z tej voľbnej geografie, ale aj v prieskumoch sme dlhodobo videli, že približne 60 až 70 voličov KDH ešte predtým, než KDH explicitne podporilo Ivana Korčoka, a tiahlo teda k Ivanovi Korčokovi. A po tej samotnej podpore sa to číslo ešte mierne zvýšilo, ale už nie nejak zásadne. To znamená, aby sme zase úplne nepreceňovali tú, tú podporu politických strán, tí voliči predsa len najmä vo voľbách, v ktorých majú pocit, že ide o veľa, si dokážu vytvoriť vlastný názor a nie vždy nutne potrebujú explicitnú podporu strany. A poďme sa ešte teda pozrieť do nejakých konkrétnych. Koľko tá teda generácia Moravákov je pod Čechama a ste máš hodne ľudí, ktorí sa hlásia k moravskej národnosti? Honzo. Ale to sú proste Moraváci. Chápeš, jo? Jako, ja teď koľte, tam už 60 vtipu o Moravácich, jo? A, a, mi to je úplne zbytečný. Proste to, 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 je životní styl, jo? To, to je nieco trochu jinýho. Ja sa teďko bavím čistě jako o národnostech jako takových a přijde mi, že to opravdu je rozdíl. Máš problém? Nemám problém. Půlka mých diváků sú moraváci. Jo, jako samozřejmě, samozřejmě, nemám problém s tím. Já jenom říkám, že to podle mě není stejný. Regionů, kde jo. vidíte potenciál pre jednotlivých kandidátů, kde by mohli čerpat a zvýšiť svůj podíl? V prípade Petra Pellegriniho je to jednoznačne, sú to také tie volebné bašty, totiž to, to, čo je Čau, tej, v uh, volebnej štatistike zaujímavé, že uh, ak ostaneme len na úrovni krajov, tak vlastne ani tie rozdiely v krajoch, kde Petr Pelegriny vyhral, neboli Morava to je v Ázii, ale nedělejte si srandu, ja já bych rád ještě na Moravu si jel, potřebuji nějaký pořádný víno. Jo? Jako, kdybychom neměli Moraváky, tak bychom v Čechách pili akorát chcanky. Jo? A Boškov. A to, a to fakt nechcem. Jo? Takže buďme zase trochu objektívni. V také vysoké, také, také zásadné. Neboli uh, 10-20 percentuálnych bodov, ale častokrát vlastne nižšie. To znamená, inak povedané, že naozaj uh, veľa voličov Smeru, Hlasu a SNS jednoducho k tým voľbám neprišlo, ostali doma. Uh, je to samozrejme oblast Stredného Slovenska, uh, považuje... kraj je možno dobrý pri... Vítam tých o tom? Vy se vážne, myslíte, že na Slovensku máte lepší pití než my v Čechách? Jako, tak my víno používame ako brzdu. No tak, ale ako tatranský čaj, to není pití proste, jo. To, tak, chápeš, jo, to je, to, je, to je lích. Přijde, <laughs> mne přijde, přijde, že každý, každý alkohol, který, nebo každý pití, ktorý mají Slováci, tak má 70% proste, jo, to je úplne šilný. Koľko má tatranský čaj? 72, no. Oči... 40 do 80 myslím, no, tak... to majú rôzne verzie, máš. No tak 40% má ten tatranský čaj, ktorý je pro Čechy, že jo, a ten váš má 72 a to je, to je, to je úplne nepitelný podľa mňa už, jo? že to je tak, tak šílený, že, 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 že to, to proste sa nedá s, s ničím kombinovať, no. Máš to v čete všetko, pod 50 je voda. No, jak to říct, no, blá... Pri, prípad 48% na účasť, Peter Pellegrini 39%, 35%. Ano. Aj smerom Korčuk. potom na východ. Určite naopak to, čo ja vidím ako potenciál pre Ivana Korčoka je, no tu Bratislavu tak povedia zvyslel z môjho pohľadu, pretože tam tá účasť bola nadpriemerná, naozaj zaznamenal vysoko nadpriemerné výsledky, čiže skôr vidím ten potenciál nejakých nových voličov, čo je vždy problematické mobilizovať nových voličov, samozrejme do druhého kola, ale skôr o, to vidím v regiónoch tam už sme hovorili vlastne o tých takých uh, konzervatívnych voličoch. Stále si myslím, že ten potenciál je medzi uh, voličmi kresťansko-demokratického hnutia, lebo tam aj podľa tých prieskumov stále tá časť tých voličov jednoducho k tým voľbám neprišla alebo váhala, pretože váha, koho majú voliť. Určite yeah. aj uh, čas voličov, teda Slovenska, predtým Olana, uh, ktorí uh, taktiež sa predpokám tých volí vlastne nezúčastnili v takom počte, ako to bolo v prípade parlamentných volieb. Ja bych jenom rád a veľkou omluvu panu Majerskému, ktorý si ukázal ako človek, ktorý má fakt charakter. To, že bol Majerský schopný z KDH podpořit Koročoka, tak to za mňa jenom krásne ukazuje to, že on jako fakt tuší, kudy vytrvané. A to je nádherný vidieť. Je tady teda aj strašne moc iných ľudí, ktorí veľmi sklamali a u Majerského mi to teda veľmi, veľmi prekvapilo. Vy ste poslali Petra Pellegrínu na Do televízie. Veľká výjimka. Je málo času. Súhlasím. A... Keby zasiahnuť hlavne malé obce, voličov v malých obciach, sa dá prakticky už cez veľké médiá. Už nepomôžu ani billboardy, čiastočne či ani sociálne siete, keďže tie nie zasahujú túto cieľovú skupinu. <coughs> A Peter Pellegrini potrebuje mobilizovať. Presne ako kolegovia hovorili, uh, v tých krajoch, kde on vyhral alebo to bolo len podobné, bola slabšia účasť. To znamená, tam sa nepodarilo mobilizovať Ivanovi Korčokovi, uh -huh. bude to musieť spraviť Peter Pellegrini a to sa dá jedine cez prostredky masovej komunikácie, ako nás to kedy učili. Takže nemáme už očakávať, že by išli kampaňovať do konkrétnych regiónov a zvyšovať tak bolobnú účasť tak vieme, že Jan Korčok už to avizoval, že ešte nejakú kontaktnú kampaň chystá, ale súhlasím s kolegami, že už to zase tak, tak zase už meeting, má to byť Banská Bystrica, Košice, Košice a Žilina, no. ale to sú proste veľké centra. Presne tak. Ako povedali kolegovia, času je málo, navyše tá uh, kampaň pred druhým kolom je ešte rozdelená uh, veľkonočnými sviatkami, takže to naozaj hmm. dávala dávalo niekoľko dní. Uh, ja by som chcel len ešte poukázať na to, že sme mali skutočne vysokú účasť, ale tá účasť, I a, like to nebo... je mimochodom aj jeden z faktorov, prečo uh, tie prieskumy možno prisudzovali trochu menej teda percent Ivanovi Korčokovi, tá účasť bola netradične zvýšená práve voličom alebo profilom voliča, ktorý štandardne až tak disciplinovaný nie je. A to boli práve voliči často aj z veľkých miest, voliči Ivana Korčoka, môžem o tom hovoriť dlhšie, ale myslím, že asi, asi, asi diváci rozumejú, kto, o, o akom type voliča hovorím. Zatiaľ čo ja. tradiční voliči smeru, hlasu, a voliči Petra Pellegriniho volili v takom, takom, bežnom režime alebo prišli vlastne k voľbám akoby v takomto bežnom podieli, na aký sme boli zvyknutí. Takže to, že tá účasť rástla, rástla práve v tej skupine, ktorá tradične nie je až tak dobre mobilizovaná. A preto napríklad, keď sa pýtame na to, že kde je potenciál, tak kde asi už nejaký obrovský potenciál nie je je, tak je napríklad tá Bratislava, kde tá účasť bola tak vysoká, že tam sa síce dá predpokázať, že tí ľudia prídu znova a podporia na Korčok aj v druhom kole, avšak yeah. asi dáva zmysel z môjho pohľadu, že Ivan Korčok tých niekoľko dní, ktoré má, okrem samozrejme veľkých masmediálnych vystúpení, má, má, má naplánovanú tú, práve tú cestu do niektorých regiónov. No ale, Jako, buďme úplne féroví, vy by ste strašne potrebovali zákon, ktorý by umožňoval voliť prezidenta za zahraničí. Je absolutně nelogické to, že máte uh, korespondenční volbu do volby do Národní rady a nemáte jí u prezidentů. Jako žijeme v nějakém uh, moderním světě, který je globalizovaný, spousta slováků žije v Americe, spousta slováků žije v Německu, v Čechách a jinde. A mě přijde strašně hloupý, že ty musíš opravdu doslova, dujet fyzicky do té volební místnosti a tam, tam odvolit. Jo? To, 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 to není o tom, že by všichni nutně volili nějakého liberálneho kandidáta. Přijde mi, že celkově je to, je to, je to strašne to, strašně divný. Navíc těch lidí v zahraničí taky není jako zas tak moc, který mají české občanství. Maximálně vás bude tak třeba milion a bude reálně volit třeba 250 tisíc, myslím. Já žijem v Irsku, je to na kokot. No. Já mám tady vůbec v četu jako samý Slováky, který žijí akorát mimo, mimo Slovensku. No. Tak krom, to je kromě Hantla. Ty jsi odkud, prosím tě? Ja som zo Ja, to sme hodne pomohli. Stredné, stredné Slovensko, jo. Zvolen Banská Bystrica. <clears throat> Neviem, ako ti to ináč No, po, to mi stačí. To stačí je... Ale tá korešpondenčná voľba nie je technicky zvládnutelná. To sa nedá spraviť. Proč ne? No, pretože po prvom kole by si musel vytlačiť milión hárkov s dvomi kandidátmi a každému, kto si o to požiada vlastne, to zaslať, on by to musel označiť, zabaliť a poslať naspäť. Ja tak to hlavne napadlo, ale... Ešto, preto to nie je. Aha. Ne? Ono sa to už riešilo. Už sa na to pýtali, prečo nie je možná voľba prezidenta zo zahraničia. Prvé kolo by si zvládol, ale druhé kolo už proste nestíhaš. Ja, takže jediná, voľba, jediná cesta sú online voľby a online voľby sú velice špatný nápad. To sme sa už pobavili vlastne o tom tak. mnohokrát. Hm. Hm. Zajímavý. Takže ty by si maximálne po mohol povoliť povolit to, že by třeba Slováci šli voliť na ambasádu ve svém státě, takže by nedostali volební lístky, ale dostali by je třeba přímo na místě. Hm, ale to je, no ako chápu, no, chápu, chápu. Ta, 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 čo, si rovnosť voľby pre všetkých, ak chceš mať možnosť voliť zo zahraničia. Jasne. A Tam môže nastať problém a môže to kdokoľvek napadnúť. Ja. Prečo to, to je špatne? Zavneš to biometrikou a je to tak. No, hele, není to pravda. Uh, Já jsem se tomuhle venoval v poslední době docela hodně a teda upřímně jako veliký podporovatel progresivních médií a možností třeba volit a získovat informace, tak online volba fakt není dobrý nápad právě kvůli celkem jednoduchýmu uh, způsobu prolomení toho zabezpečení. Uh, v momentě, kdy ty nemáš jednoduchý, jasný typ ověření těch voličů. Uh, je, je pravda, že dneska by už mohla existovat nějaká dvoukorková cesta, jak zabránit podvodům. A kdyby si měl třeba občanský průkaz, číslo občanky a potom zároveň ještě třeba datovou schránku, jako máme my u nás, kterou si ověříš přes třeba NIA identitu, tak už najednou máš tak strašně moc jako faktorů, přes který se pravděpodobně dostaneš. Takže tohle by mohlo zafungovat. Ale online volby bez něčeho podobného, tak jsou průsar ja som si nepomentoval presne, ktoré sú to regióny, ale keď je to Bratislava, Žilina, bansko bystrická Košice, tak viac menej tam asi je tá stratégia skôr udržať tých voličov, ktorí mu prišli dať hlas v prvom kole, lebo tieto regióny vyhral už v prvom kole a osloviť tam nejakých nových už bude asi ťažké. A pani, už ste to do veľkej miery pomenovali, ale keď sa pozrieme, Košický kraj 44% na účasť, Bratislavský kraj 61% na účasť. Čím to je? <hým> No, Ivanovi Korčokovi sa podarilo veľmi dobre mobilizovať, konať štandardne, nadpriemerne oproti tomu, ako bol v, tom, v tejto oblasti úspešný Peter Pellegrini. Ak to máme otočiť, tak ak to niekomu dáva v tejto chvíli potenciál, tak je to práve Peter Pellegrini. Avšak mobilizovať voličov ako nie je jednoduchá disciplína. Nie je to o záujme o voľby, ale skôr je to o tom, že v Bratislave má Ivan Korčok, respektíve opozícia, nadpriemerné čísla a vlastne skoro všetci prišli. Áno, vidíme to aj v iných druhoch volieb, že vlastne tá Bratislava je iná a už veľmi podobná v Bratislave, je aj Košice mesto ako také. A viac menej aj tá Bystrica, Abanská, Besičská, Banská, Žilina. Ten Žilinský kraj je samozrejme ovplyvnený tým úspechom na, Ora, na Orave hore, na Liptove. Ale uh, už aj tá Žilina skôr dáva ako keby výsledky v komunálnych voľbách už pomaly viac také veľkomeské ako také, ako boli kedy v minulosti. Mohli by sme si všimnúť, keby sme to nakreslili si teda tú mapu a vyfarbili sme si, by sme si ju ako sa teda farbí, tak by sme mohli akože identifikovať v podstate tú diálnicu severom, smerom ďalej, kde sa tie regióny jednoducho nachádzajú. Čiže má to pravdepodobne súvisť aj s nejakým ekonomickým statusom tých, tých regiónov. Nemáme to tú mapu, ale o tom boli teda vtipy, že no. naozaj pozložde jednotky no. a no. ide podpora no. Ivana Korčoka a tam, kde je prerušená tá diálnica, tak skutočne Ivan Korčok mi, you know. Ono <laughs> to je možno základ, to nie je čisto o diaľnici ako také, tak ale tak preto je postal na diaľnici. Nie, nestali a tým pádom sa možno v tých regiónoch menej alebo prestávajú fungovať sociálne témy. Okay. Keďže sú tam peniaze, sú tam lepší zamestnávateľia, tak tie sociálne témy, ktoré sú dominantné pre voličov smeru hlasu Slovenskej ja. Slovenské strany, tam už nemajú. Ja ešte zastavím a jenom ešte řeknu jednu vec. Jo. Proč Pelegrín vyhrál první kolo? Pretože neumí mobilizovať lidi, ako to dělal Babiš u nás kdyby se spodíval na prezidentské voľby u nás, tak Petr Pavel a Andrej Babiš byli úplně všude. Ale oni nebyli všude, akože tam byli natlačení. Oni tam prostě byli, protože měli dobrý volební štáby. A jak Pelé není schopný nebo nebyl schopný mobilizovat svoje voliče, které jsou standardně víc konzervativní, no tak to je, tak to je jako špatný, že jo? Ty potřebuješ taky dostat k těm volbám, no. Taku váhu. A už tí ľudia ako keby na to nemusia myslieť a myslia niečo iné a tým pádom je ťažšie ich presvedčiť tým starým klasickým spôsobom, ktorý sa nemenil. Hej, hej. Ďakujem za vysvetlenie, tak som to presne myslel, nemyslel som, že stačí postaviť diálnicu a hej, všetko je riešené. Poďme k Janovi Kubišovi, ktorý sa už teda tiež mm. stretol s Petrom Pelegrínim a už vo volebnú noc avizoval toto. Ja tiež pôjdem voliť. A ešte predtým, než pôjdem voliť, oznámim, koho budem voliť. Vy ste hovorili, že väčšinovo voliči Jana Kubiša volili vlastne už v prvom kole pána uh, pana Kočoka. Bude to tak pokračovať? No, mne sa... Alebo neprídu. Tohle je, tohle je za mňa nejvyšší sklamání celých voleb. No. Pán Kubiš si myslím, že zvolil v tomhle prípade opravdu jako špatnou stranu. A teď neříkám, že nutně Pela je nějaká tady strana zlá, ale zrovna u něj mi to fakt přijde strašně překvapivý. Mne sa teda zdá diaby, ale my sme ten zber realizovali v porovnaní s vami najskôr, takže možno vy máte čerstvejšie dáta, že ako sa, keby sa častých voličov uh, pána Kubiša už pred prvým kolom, uh, tí, ktorí zvažovali voľbu uh, Ivana Korčoka, presunula k Ivone Korčokovej. Čiže myslím si, že, myslím si, že urobili jednoducho toho, toto rozhodnutie. Takže očakával by som, že uh, ak prídu teda tí aktuálni... Uh, o niekoho nepodpořil. Počkat, uh, Kubiš podpořil Praha, ne? Nie, ešte explicitne nie. Aha, tak to sa omlouvám. To sem, tak to som ja teda dostal info, pri... že áno. Nie priamo áno. Voliči uh, pána Kubiša tak k voľbám, tak tam bude My možno chyba. dokonca istá prevaha pre pána Pelegriniho. Presne, kto chcel voliť pána Kubiša, už je z veľkej mery preč, súhlasím na to, ukázali dáta. A skôr to budú voliči Petra Pelegrini. Možno len doplnenie. Myslím si, že pán Kubiš možno za iných okolností by bol schopný dosiahnuť aj výrazne mm -hmm. vyšší výsledok, než dosiahol. Vidíme to na tzv. potenciáli, ktorý on mal. To znamená ľudia, ktorí by ho aj radi volili, mali ho ako svoju druhú alebo tretiu voľbu. A to boli ako na vysoké čísla aj v porovnaní s inými kandidátmi. Mm -hmm. Ako povedali kolegovia, ten reálny výsledok zodpovedal tomu, že mnohí voliči, možno že aj sociodemografického profilu, ktorý, ktorý tiahol k pánovi Kubišovi, si spočítali. Jedna, jedna a nakoniec sa rozhodli, aby ich hlas neprepadol. Takže v tomto prípade je to 46 tisíc voličov, ale boli odhady, že tie voľby môžu byť naozaj tesne v tom druhom kole. Je možné, že títo voliči nedajú na odporúčanie, aj keby pán Kubiš povedal, že on ide voliť Petra mm. Pellegrínio? Myslím, že áno, už len kvôli tomu, že ona napriek tomu, že je celý život diplomácia, ale v politike veľmi krátko, mimo tej krátkej etudy na zahraničných vecí. To znamená... Uh... Mám tam aj niekoho kto Kubiše? Protože já jsem to říkal veřejně, já, bych tak, jako, já, já jsem tak jako v prvním kole byl přesně pro pana Kubiše. Teď jenom za, jako zajímá, jestli to vnímáte tak, já ano. Dobře, a, te, a teď se teda zeptám, jako, jestli můžete jako prozradit, koho plánujete volit. Já to z vás jako nechci tahat, jo. já to jenom potřebu vidět, jestli teda opravdu platí to, že volil si Kubiše, tak když volit Kurčoká, a, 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 nebo to tak jako není. Já zřejmě Pelého. Ok, dobře, Takže vážne to, vážne to není tak, tak jednoduchý, ak sa zdá, že uh, opravdu voliči pana Kubiše tak sú třeba púlka Pelé a púlka Korčak. Ja. Takový stredovod, díky. On je ten typický pelé. politik, okay. na ktorého majú dlhodobo naviazanosť, ako to bude hmm. s lídrami politických strán. Hmm. On je na Slovenské pomery zaujímavý kandidát, ktorý dosiahol viac ako 2% za 3 mesiace. Takže keď sa oni budú rozhodovať, to jeho odporúčanie nebude v tejto chvíli také silné. No. Súhlasím. Dobre, tak poďme teraz k záveru už na tú samotnú kampaň a pre druhým kolom, ako vlastne bude vyzerať. Toto tvrdí Ivan Korčok. Naďalej budeme počuť z druhej strany, ako to je férová kampaň. Budeme počuť tie krásne, vznešené e, slova všeobjímajúce, ale výsledok bude špinová kampaň. Pani, čo budú tajmy? To je no. Tie, ktoré sme počúvali doteraz, Ukrajina, vojna, mier, spolupráca versus konflikt, alebo niečo iné? Finálny súbor dobrá a z obidvoch strán. Ano. Ja si myslím, že sa bude robiť tá kampaň tak trochu čierna biela Budú to robiť obidva týmy a budú vysvetľovať, prečo je ten druhý zlý. Bude to viac o... Mne tá kampaň strašne vadí. Ja bych chtiel, aby tá kampaň vypadala tak, ako vypadala od prezidenta Pavla. A to je čistý, informatívny to, co sa plánuje a to, co je potreba delať. V momente, kdy začneš delať kampaň, ako třeba dělá naše vláda typu Antibabiš, nebo v případě Kuročoka Antipele, tak to môže uh, strašlivě poškodit do budúcna. Ale je pravda, že zase Slováci sú iný národ. Je možný, že to u vás zafunguje nejlíp o vymedzení sa voči tomu superovi. Predsa len doteraz sa tá kampaň musela orientovať na iných kandidátov. A menovite asi Štefan Harabin bol tým prvkom, ktorý tú kampaň nezužoval len na súboj dvoch favoritov. A v tejto chvíli sa dá očakávať, Pavel plýval ako nikto? Nesúhlasím, Merlene. Pavel sa podľa mňa akorát bránil v prípade, když to bolo potreba. Tam bol primárne ten problém s jeho minulostí, rozviedčíka, říkám to správne, a kterou pak vysvětloval. No, Ivan Korčok sa bude, bude snažiť tým, ja. udržať tú pozitívnu emóciu, ktorú, ktorú vlastne, ktorá sa vytvorila tým, že zvíťazil s relatívne vysokým náskokom. Zatiaľ, čo Peter Pellegrini, a už sme o tom hovorili, bude musieť kampaňovať tvrdšie a bude musieť kampaňovať tak, aby získal veľkú časť voličov Štefana Harabina. Keď si už otvorili to víťazstvo, aké podstatné? Ja, ja som to, je to zastavujú, to je zaujímavý. Technicky teda tá kampaň vyšla, kdy vyhrálo spolu proti Babišovi. Ano, ale tam je problém v tom, že naše vláda takýla antibabiš narrativ během voleb, ale oni s tím nepřestali. A to je, a to je prúsar. Jo? Oni doslova měli, já nebudu říkat ignorovat babiše, protože to nejde. Jo? A neměli ignorovat nikoho, ale problém je v momentě, kdy doslova půl roku jediný narrativ, který ty slyšíš ze sněmovny, tak je všechno, že je antibabiš. A to je prúser. A v ten moment tak se ty lidi takhle rozdělej. A ty přicházíš o potenciální voliče do budoucna, protože jenom pořád slyšíš A nebo B. Proto jsem říkal ve své předchozí... Pr proto jsem říkal v tom podcastu s tím a se sváťou, že podle mě to, že se vláda vymezila vůči tomu kompro e-mailu, tak byla veliká chyba, protože ty tím vlastně nic nezískáš. Ty akorát jenom pořád opakuješ to stejné, co opakuješ už rok a lidi na to už podle mě tolik neslyšej. Mimochodem dneska jsem byl v Praze, jak jsem byl na kontrole očí. Hele, a teda ja to jako nerad říkám, jo. všude jsou volební stánky, ano. Všude jsou volební stánky, ano, a jsou tam lidi, piaristi, kteří se baví, baví se starými lidmi o tom, jak korespondenční volba je špatná. Já měl sto chutí se tam jako zastavit a říct si pár věcí, a nakonec jsem to vzdal, protože jsem uh, šel koupit pepině Pepinie nějaký kosti, který po mne prostě Mirka chtěla, takže jsem táhnul asi 15 gumových míčků a úplně vidím, jak bych je tam jako někam položil, ale je, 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 je zase smutný vidět to, že opět ten rozdíl mezi opozicí a vládou u nás je fakt takový, že jedna strana umí komunikovat dlouhodobě a ta druhá ne. A to je, to je, to je prostě špatně to víťazstvo z hajská mobilizácie. Pes, Martin, ty myslím, pes, že si leží, spomínal vo vlednú noc, že Slováci Počíva. radi volia výťazov. Áno, tak určite radi volia víťazov, A pretože tak povedia, to je to seba naplňujúce sa prorodstvo, hej? Akože v, v, tom, v, tomto zmysle. Ale chcel som povedať ešte, ak môžem k tej kampani, len jednu vec. Určite tam bude aj veľa stigmatizácia, tým mám na mysli práve vlastne to také nazývanie proti kandidáta, ja neviem, liberálom, progresívcom, s, čím sú spojené v istej časti populácie. je to labrador, to je pes, ktorý nesedí na jednom míste, on sa hejbe. Pácie, povedzme nejaké negatívne konotácie, ktoré práve vlastne budú viesť. Už sme toho boli svedkami povedzme aj v roku 2000. 19, ktoré práve budú viesť vlastne k tomu, aby došlo k spochybneniu, tak povediať, z toho, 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 rozhodnutia. Ale bude to fungovať? No... Uh, minimálne, ak som ja predtým povedal, že potenciál Ivana Korčoka je možno vlastne ešte v takých tých mierne konzervatívnejších kruhoch. Podľa mňa, že akože on dokázal naozaj výrazne mobilizovať to mestské prostredie, a nielen v bratislavské, Aho. však my sme videli v tom meskejšom, urbárnejšom prostredí naozaj vyššiu mieru mobilizácie. Ja, to lepšená, stávňa, ja, to, ja, ja osobne řekl, že, že Korčok to je liberál, podľa mňa. Akože, kdybychom sa bavili o tom, jak standardně tlačejí um, programy liberálové. já ja bych teda fakt neřekl, že Kolčuk je liberálny kandidát. O, o, on je akorát kandidát, který je podporan, podporovaný liberálama. To nie je úplne typická pro tento umírgený, typ voliča. Ano, tak umírnej. tam pre tento pre typ konzervatívne umierneného voliča ak to pôjde ďalej, že budú sa ja neviem, rozkladať, sa to bude na nejaké konkrétne témy, tak to môže byť tak pôjde, ten červík, ktorý jednoducho navrta aj tú, tú, tú mieru rozhodnutosti, či k tým voľbám pôjde alebo nie. Takže oba tie témy budú viesť kampaň aj antikampaň. Myslím, že áno, nič im nezostáva a budeme sa zabávať. Ak môžem doplniť k tomu, že víťazstvo opäť 5% bodov nebolo očakávané a nakoniec teda nastalo... A, Určite to vytvorí veľmi silné momentum pre Ivana Korčoka, ale najmä uh, si myslím, že to dostáva Petra Pellegriniho do veľmi nepríjemnej situácie, ktorú asi sám ani neočakával. Preto tá kampaň bude veľmi dynamická, pretože uh, dobiehať to manko uh, z, proti kandidátovi, ktorý má uh, vysokú mieru mobilizácie voličov, ktorí povzbudení tým, že ich kandidát zvíťazil v prvom kole, veľmi pravdepodobne prídu minimálne v rovnakom počte aj uh, do toho druhého kola. Uh, na druhej strane voliči Petra Pellegriniho uh, tým, že tam to manko vlastne v nemajú, tak pokojne sa môže stať, že čas z nich, keďže ako sme hovorili, nie všetci sú úplne odhodlaní. Ne, ne, tu občanskú mieru občanské participácie nemajú až tak vysokú alebo politické participácie, než, než je nejaký slovenský priemer, tak títo voliči práve nemusia v takej miere prísť. Takže môžu to mhm. vzdať? A môže sa stať, že časť voličov Petra Pellegriniho, a to jo, bude považované zát, áno, je. Za, za prehraný súboj. A práve, že Petra a jedna z jeho veľkých úloh, a bude si voličov, ktorí už ho podporili v prvom kole, okrem toho, že ešte bude musieť obiehať Manko a teda získať mnohých ďalších. Bude to špinavšia kampaň ako tá, ktorú sme zažili doteraz? Ja si myslím, že pred prvým kolom to bolo oveľa slušnejšie, ani nebol dôvod, ako samozrejme riešiť nejaké extrémy. Teraz sa už bude hrať o všetko, takže sa vytiahne všetko, čo sa môže. Myslím, že na meetingoch sa byť asi nebudú. Ale pôjde sa ako keby na maximum možného z obidô strán. A možno to bude aj trošku špinavšie, ako by sme čakali. Čo očakávate? Aké témy? Určite bude zaujímavé, okrem toho, že sa budú dávať nálepky, ako už kolegovia hovorili. Kto je hrozba, aby sa dalo voliť proti nemu. Ja si myslím, že tie konzervatívne cieľové skupiny bude asi zaujímať a zrejme to niektoré týmy využijú, minimálne to bolo zaujímavé pre tým Petra Pellegriniho. budú sa snažiť prinútiť Ivana Korčka odpovedať na niektoré otázky populárne v tých slovenských dlhoročných kulturnatických vojnách, ktoré už sme tu mali dokonca aj s počítaním skôr za posledné roky. A jemu sa úspešne snažilo týmto témam mm. vyhýbať doteraz to by mohlo byť pre neho riziko. To znamená, on sa bude snažiť tomu vyhnúť, protistrana sa bude snažiť ho toho dotlačiť, zároveň bude vzájomná stigmatizácia, určite uvidíme aj nejaké argumenty, ale to bude v to znamená obraz Slovenska v Európskej únie, financovanie, to sú tie klasické témy, versus sa možno pôjde do nejakého puču, majdanu a tak ďalej. To znamená, každá tá strana použije ten svoj wording úplne do extrému. No ja si myslím, že konec koncov Peter Pellegrini bude jednoducho vychádzať z toho ideového priestoru, ktorom sa... Jako bude sa muset, bude připraviť na niektorý dezinfo, dezinfo, věci, na ktorých bude muset reagovať, pretože vieřím tomu, že podobné vieci vytáhne na nej Pele. A právě třeba z toho halabenova Instagramu, Instagramu, Telegramu, aby práve bol schopný oslovit nejaký voliče tímhle. Je pravda, že to je fakt poslední věc, kterou ty môžeš udělat. A vzhľadom k tomu, jak strašne politicky fluidní Pelegrín je, to je nádherný slovo, fluidní, tak by si tomu vôbec nedivilo. Už, už sa to znamená, deje. Bude viac jo? Jo, jasne, už sa, na, už sa aj na to LGBT, aj to zapájanie do vojny, to je všetko vyťahnuté z ja. Instagramu. Už sa útočí aj smerácky uh, nie poslanci, ale ministri už utočia na KDH a podobne, ale to sú také veci, ktoré sa dajú vyvrátiť za minútu a dovidenia. Skončili sme. OK. Vysvetlím po relácii. Yes. Tak, pokračujem. Zazňujem také tie národné, pravdepodobne vlastnecké témy. Aj, tak, aj keď paradoxne práve Ivan Korčok v podstate prišiel s tým konceptom vlastnectva a začal na tom... Bude... A kto kdo te platí? No platí mi tady v divčatu. Se podívať na, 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 na ten že jo? jednoducho tú svoju, svoju kampaň, ale prirodzene ako diplomat, teraz myslím Ivan Kolčok a človek medzinárodne skúsený, jednoducho prirodzene v jeho kampani určite bude mať miesto práve aj to, to európska a proeurópska. Presne tak. Myslím si, že Peter Pellegrini sa bude musieť stať takým tým skutočným koaličným kandidátom. To znamená získať aj jednostančnú podporu všetkých koaličných strán a tie budú musieť mobilizovať svojich vlastných voličov. Jo. A v takom prípade on má šancu na výhru, pretože týchto voličov ne, aj v dnešných prieskumoch. Myslím si, že Pelému tyhle voľky, voľby částečne prohral i Danko, pretože Danko jak podpořil Harabina a vôbec do tých voleb tak strašlivě oslabil Pelého pozici, což je teda vajdevý hodně zajímavý. Jako, je je strašne zajímavý vidieť to, jak, Pele, jak Danko, i keď je hrozně malej, tak strašlivě rozjebal uh, tu politickou scénu. Dneska podpořili Pelého? No, no ale to už nikoho nezajímá. Chápeš kam tím jako Podľa že po, podle mě už teď, podle mě už teď už to nikoho jako nezajímá. Je, zdá sa stále viac než je volič od tých opozičných strán. Na druhej strane Ivan Korčok a myslím, že už sa to aj deje, bude musieť ukázať voličom Štefana Harabina, že Petr Pelegrini je pre nich nepriateľný kandidát, ukázať na rozpory medzi postojmi a hodnotami Štefana Harabina a Petra Pelegriniho a e, v prípade, že sa im... E, podarí dostatočne demobilizovať túto skupinu, tak ako sme už tu diskutovali, a matematika nepustí a pravdepodobne Petrovi Pelegrinovi, Pelegrini mu tieto hlasy budú chýbať. Keď ostaneme pri tej koalícii, je podstatné, čo povie Slovenská národná strana? Čiastočne áno, lebo to narúša to jednotu toho vládneho kandidáta. To znamená, budú mhm. sa musieť pravdepodobne nejako, neviem, kedy má byť tá koaličná rada dnes, zajtra budú sa musieť dohodnúť. Určite stále hovoríme o nemalom počte voličov aj v tom absolútnom čísle. Jasné, že v rámci uh, Slovenskej národnej strany tá preferencia uh, toho kandidáta podstupení uh, Andrea Danka bola hlavne v prospech Štefana, Štefana Harabina. čiže čas tých voličov práve, ktorých potrebuje. Peter Pellegrini osloviť sú práve vlastne kmeňoví voliči, keď no, je takovým, to tak poviem, Ešte sme nespoň, to pardon. Ona bola paradoxne výrazne v prospech Štefana Harbina aj pred odstúpením Andrea Danka, takže tak ako povedali kolegovia. Myslím, nepodívej sa mi hance koľko voličú uh, Danko v prednom 5006, možno 12. málo, málo. No, tak za že 10 000, takže to sa fakt bavíme ako o pár letech. To, tohle Pelého nezachrání už teď. A tam leží ten potenciál a tam leží ten elektorát Štefana Hrabina. Ešte sme nespomenuli Igora Matoviča. Čo je jeho skoro 50 tisíc voličov? Málo, nie. Uh, on bol celkom taká... všetky nás to asi prekvapilo, keď oznámil, že ide kandidovať. A všetci sme ho hneď museli zaradiť do zoznamov. On vystrelil na p 4,8, zhruba na toto číslo. A ohrozil tým vlastne Ivana Korčoka. Ja som sám hovoril, že on viac menej zmazal ako keby Ivanovi Korčokovi jeden mesiac kampane, bo Ivan Korčok mal stále rovnaké čísla, ale pravdepodobne mohol mať už 4 o 5% viac. No a potom Igor Matovič začal veľmi svedomite všade rozprávať, že on vlastne nechce zvíťaziť, a že jemu o to nejde. A môj pocit bol podľa čísel, že sa mu to potom zase prepadlo a prišiel viac menej od 3 z tých 5%. Ja teda jednou že podľa mňa Igor uh, Igor tohle delá ako agitku na evropské voľby, Ale ja mám takovej pocit, že to Slováci nepochopili. Že um, všichni chtějí vidieť novýho prezidenta, ale že nikto vlastne nechápe, že to je jako jedno začátek tých voleb. Ono to opravdu všechno vyeskaluje až v tom červnu. Tak to je dopadlo. Takže tých percent tam už nie je veľa a otázne je, že či tí, ktorí zostali u Igora Matoviča, I I I tomu, I že I Nechcel byť kandidátom, či všetci pôjdu za Janom Korčokom. Tata ukazujú, že veľká časť z nich áno, ale nie všetci. Sú to tvrdí konzervatívci, ktorí volili uh, takto uh, pána Matoviča a tým pádom je nepravdepodobné, že prejdú k pánovi Korčokovi? Mm, nemám špecifické... Když to je tak málo ľudí, tak mi jenom řekne, aký bol rozdiel ve volobách na prezidenta medzi Pavlem a Babišem. No, v prvním kole ten rozdíl nebyl moc velký, ale ve druhém byl strašlivý, teda myslím, ne? 58 k 41 no, skoro, 42%. skoro milion hlasů. No, tam to bylo úplně, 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 úplně kde jinde. Takže tam ten rozdíl nebyl, no. Jasně, ale jako pořád, platí, pořád platí, jedna demokratická věc a to je, že každý hlas se počítá. Data, respektive, jsou to už relativně malé absolútne čísla, aby sme mohli v podstate re re relevantne analyzovať túto, túto podskupinu, ale tým, čím boli vlastne voliči Olano, respektíve Hnutia Slovensko vždy zaujímaví, že to bola vlastne také, taká, nazvem to, že zmeska, naozaj, že liberálne, konzervatívny, konzervatívnych, liberálnych aj konzervatívnych voličov, aj stredového, dokonca podľa tých našich dát to bolo naozaj, že, že najpestrejšie v rámci uh, všetkých tých uh, elektorátov politických strán, ktoré tu máme. Čiže aká časť tvorí toto, že tvrdé, tvrdé jadro? Nemyslím si, že je to nevyhnutne o tom konzervativizme v mysle uh, takomto kultúrno-etickom. Skôr mám pocit, že tí voliči sú viazaní skôr témami, ako si je antikorupčnosť a, a, a podobne. A tak, no, súhlasím a najmä musíme si uvedomiť, že tí, ktorí nakoniec volili Igora Matoviča, ho volili s vedomím, že Igor Matovič sa nechce stať prezidentom. To znamená, ak uvažujeme nad ich motiváciou, tak to bol do veľkej miery vlastne, to bolo vyjadrenie postoja a de facto až taký protestný hlas. Takže táto skupina ľudí ak uprednostnila to, že ide voliť protestne v prvom kole, tak nebude až tak disciplinovaná ani z hľadiska účasti v druhom kole. A ak áno, tak to sú, to sú fanušik, to sú tvrdí fanúšikov Igora Matoviča a tí dajú do veľkej mm. miery neho odporúčanie. Avšak, ako už bolo povedané, tá skupina je veľmi malá a voľby určite rozhodne. No takhle, zase tak malá není, ako keď budeme sa baviť o tom, že Igor pořád mluví o tom, jak nechce byť prezident a je tak pořád má 50 tisíc hlasov. Tyhle to je ako není málo. Jakože ten, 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 ten fan klub má teda dosť veľkej, upřímne. No a na záver vaše tipy. Aká bude celková účasť? Teraz to bolo skoro 52%, bolo to nadprímerne veľa v druhom Je. kole. Tak môžem začať, ja si myslím, že... Ta... Ja, ja začnu. ja si myslím, že volební účasť bude mírne vyšší. Nebude to jako zase takovej rozdíl, pretože sice prejdú lidi ze zahraničí na druhý kolo a budú lidi volet ve druhém kole, pretože teď teďko najednou zistili, že sú nejaké voľby, ale spadne to o voliče Hrabena. Takže ta, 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 ja, ja si typnu, že bude podle mě o 1 až 3 vyšší volební účast, než byla teď. Te, teď byla 52 že jo? O 51. Ano. 52, jo. Ta účast může být mírně vyšší. je, je ten, ten, predpoklad je postavený na tom, že tý, voliči Štefana Harbina nakoniec prídu, alebo príde aspoň, aspoň ich dve tretiny. A, Niektorí neprídu, prídu noví. Uh, ja si osobne myslím, že uh, bude buď rovnaká alebo mierne vyššia, odhadol by som možno 2-3 percentuálne body, ale to žiaľ nevieme namerať presne. Súhlasím, tým sa to nedá namerať. Uh, môj odhad, že bude možno vyššia, vychádza z toho, že aj nám ukazujú dáta, že z voličitých neúspešných kandidátov neprídu všetci. To znamená, na prvý pohľad si môžeme povedať, že asi by to malo byť menšia účasť. Ale zároveň vidíme, že ten súboj je tak tesný. ono. Uh, delilo ich 5,5 percentuálneho bodu, ale na polceste je to len 2,7, takže to nie je až tak ďaleko. Obidva týmy budú musieť mobilizovať. Budú sa snažiť mobilizovať čo najviac a preto si myslím, že tá strata, spôsobená tým, že čas voličov neúspešných kandidátov nepríde, bude nahradená mobilizáciou a zvýši to účasť. Áno, ja som sa dnes teda do poludnia som sa priklonil k nižšej, po sa prikláňam k vyššej, keď som si to tak analyzoval a to kvôli tomu, že najskôr som samozrejme vychádzal z toho modelu, z tej, z tej, minulosti, kde častokrát jednoducho do toho druhého kola už tí voliči, povedzme, neboli natoľko, toľko mobilizovaní. Máme samozrejme aj je, opačné prípady, ale... Prospech prospekte. mierne vy... Niekedy rozhovor s Korčokov, keďže Pel nechce. Alebo s Matovičom. Diskuzia u Kovačica na Markíze Huliak. Byto Cigániková, Migal, Holečková, po prvom kole prezidentských volíb Natelo. Viem oni a ja to skipnú, pretože to už nestíháme. Zase, zase těch rozhovorov sa voloma máme hodne. No a snad bude ten rozhovor, no. Snad. Vyššej účasti hovorí to, že tí dvaja kandidáti mm. naozaj vyčerpali až 80 vlastne všetkých hlasov odozdaných v tom prvom kole. To je vlastne báza, s ktorou sa podľa mňa že najisto dá počítať. Určite zmobilizujú časť uh, voličov neúspešných kandidátov a zároveň vlastne tie stratégie alebo to, čo velí tej kampani, je mobilizácie tak na strane Ivana Korčoka, ako aj Petra Pelegrinyho. Čiže z tohto hľadiska mám dojem, že, že naozaj by sme sa mohli snad dožiť aj vyššej účasti. Mm. No a na záver, asi nie prekvapivá otázka, ako to dopadne. An... My sme samozrejme, samozrejme premodelovali dáta z prieskumu z pred prvého kola, uh, takže sme zohľadnili informácie, ktoré sme predtým nevedeli a dnes už vieme. To znamená napríklad, uh, ako boli mobilizovaní jednotliví voliči. A tieto dáta nám dnes ukazujú absolútne vyrovnaný súboj, skutočne, že plus, minus 50 na 50. No a ja teda budu uh, jakoby svojim predikcím a to teda je to, že to proste vyhraje, vyhraje a vyhraje to ohodne, podľa mňa. Tam jedna otázka je, jako, o jak moc hodne to bude, pretože je pravda, že třeba u vás 100 tisíc hlasov je hrozný veľký rozdiel. Uh, a, teda to, akým spôsobom sa to nakoniec pohne, uh, už bude súvisieť s faktormi, ktoré ešte len nastanú, to znamená, ako sa bude kampaňovať. Uh, ja to nedokážem odhadnúť, ale myslím si, že tým, že začíname na báze 50 na 50 a že uh, možno tá situácia hrá trochu viac do karát Ivanovi Korčokovi, uh, že by som sa mierne priklonil k tomu, že Ivan Korčok je asi v lepšej pozícii. Avšak budeme merať, budeme mať minimálne jeden prieskum ešte medzi kolami, takže tam vám určite nejaké stanovisko ja, ven, dáme. Napriek tomu, že sa obávam, že nebude významný ten rozdiel a možno po dlhej dobe uh, budeme uh, dosť slepí pred druhým kolom. Čiže v každom prípade, aj keby teda Ivan Kočok vyhral, čo dnes cítite tak, že to tak skôr môže byť, tak to bude o pár desiatok tisíc hlasov. Uh, áno, nie je tu potenciál na to, aby jeden z kandidátov uh, vyhral výrazným rozdielom. To, <sňujem> ktoré sme zamerali cez volebnú noc. A ak by sme teda sa tie voľby konali hneď na druhý deň v nedelu, tak vieme úplne z povedať, že prezident bude muž. Ale nám to vyšlo 50,6, ak si správne pamätám. V prospech Petra ale nemali sme tam úplne za modelovaných napríklad tých, ktorí sú rozhodnutí. Záspula. Takže viac je rovnaký výsledok ako, ako, u kolegov. Dá sa len povedať, že to bude veľmi tesné a Keby tie voľby boli hneď, tak by sme zrejme čakali s tým zbanske, až do rána, alebo lebo by rozhodovali ešte. stovky hlasov. Teraz bude rozhodovať viac menej úspech týmov obi dvoch kandidátov. Už to nebude ani tak o nich. Stratégia. Strategia. Ten súboj bude určite vyrovnaný a to je paradoxne vlastne z toho štatistického hľadiska, že najťažšie, tak povediať, ten výsledok uhádnuť, pretože práve vlastne to, len aby si teda diváci predstavili, to je presne ako keď máte v tom klobúku pomyselnom tých 50 bielých a 50 čiernych a strčíte ruku do klobúka a máte si typnúť ako kuličku. Vytiahnete, tak je to presne 50 na 50, to bude aj v podstate v týchto, v týchto voľbách. A v zásade, keď poviem akékoľvek meno, tak by som ho povedal len preto, že um, ani neviem vlastne prečo. Jednoducho obaja tí kandidáti majú naozaj relatívne rovnakú šancu to vyhrať a myslím si, že ten rozdiel bude naozaj že, tesný. Takže nie je jasné, kto to vyhrá, ale je úplne jasné, že triumfálne víťazstvo to nebude. S tým sa asi ano. zhodneme všetci. Ano. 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 Mm. Na rozdiel od tých posledných troje boli, troje, troje mm. keď ten rozdiel bol naozaj významný. Ďakujem vám, pani. To sú teraz zvedavý. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Z na telo Plus je to všetko. Pri ďalšom sa vidíme po veľkonočnej pauze, opäť v trajúšom čase. Ešte predtým máme ale pre vás v útorok, 2. apríla, večer to najdôležitejšie, finálový duel prezidentských kandidátov. Ivana Kočoka a Petra Pellegrino. Príjemný deň. OK. Hele, tohle byla, tohle byla četé, to bylo podle mě dost Taková sonda od lidí, kteří sa tomu jako opravdu věnují. Taková diskuze, no. E, to bolo, podle mě to bylo skvělý. Za mě. Děkuji za tú robotu. Já jsem Slovák, který žije v zahraničí a kole to budeme na druhý kolo volit, protože jsem mě do těch voleb uvedl a beru kamarádu za zahraničí. Děkuji, za to dál. Děkuji, děkuji, děkuji. Já jsem rád, že to. Já rád, že konečně dělám obsah, který dává nějaký smysl a který pomáhá demokracii. Ano. Akrát to, to takhle nevnímají všichni, ale tak to je. Hele, pak to asi uzavřít. Takže naprosto, naprosto seriózně teďko přes uh, velikonoce nebude nic. Že jo, No ja si myslím, že hej a ten, kto sa, sa cez Veľkú noc pokusí niečo spraviť, tak si môže len uškodiť asi. Jo. Takže pravdepodobne, pravdepodobne to dopadne tak, že bude ve štvrtok tá debata, na ktorej sa uvidíme večer spoločne. A ja bych jí dal podľa toho, jak ty budeš mít čas. Jestli ta budeš Mám dcéru, dohodnem sa s ňou. <laughs> Ale keď poviem, že k Čeklaudovi idem na stream, tak povie OK. Dobře, OK, tak to, to nějak zvládnem. A potom v úterý tak je akorát Markíza a to už je všechno. A pak je zase moratorium. oni ešte boli nejaké otázky? Jo, tak já ještě pustím, pokud se mi to podaří tady dostat přes reklamy. Pani, tak poďme na divácké otázky. Jo, tak ešte pustíme otázky, čete. Jo? Začnem Michalom z Facebooku. Prečo za také peniaze klamú ľudí? Ako sa vlastne robí taký prieskum? Ešte sa na sociálnych sieťach neozval nikto, kto sa na, tých, tých, na týchto prieskumoch zúčastnil. je prieskumy s pivom a počítačom v ruke, takže to je hneď niekoľko názorov. Michala, čo vy na to, pani? Ja si myslím, že nám sa ich na sociálnych sieťach všetkých ozýva strašné množstvo. Ja bych jenom rád řekl, že som měl niekoľko schúzek s jednou lece peknou slečnou, ktorá delá prieskumy z agentúry STEM. A byl jsem překvapený, jak strašně moc si oni dávali záležet na tom, aby tam metodika jako dávala smysl. Takže uh, tak, jak jsem to pochopil já správně, jak by to říkali i statisti, tak v moment, když máš průzkum, který má tisíc respondentů a je, je, je metodicky správně, tak je, tak, je, tak, tak, může být velice přesný. Takže Není to o počtu respondentov, ale je to o všem dohromady. Samozrejme, občas nám k tomu poriadne vynadajú, prečo ich otravujeme, prečo im voláme, prečo ich naši anketári otravujú. Takže asi len treba dlhšie čakať. Ako sa taký prieskum robí? To je naozaj na dlhú debatu, ale tak v tých divackých otázkach asi na to priestorie. Ja to skúsim predsa len zjednodušiť. A... Prieskumy politických preferencií, volebné modely sú v princípe reprezentatívne, sociologické, kvantitatívne výskumy. To znamená, a ide naozaj o metódu, ktorá dokáže zistiť, ako sú rozložené nejaké postoje alebo názory v spoločnosti, prípadne priamo tie politické preferencie, bez toho, aby sme sa museli opýtať každého jedného voliča na Slovensku. To znamená, vďaka tomu dokážeme s určitou mierou pravdepodobnosti a v rámci určitého intervalu spolehlivosti odhadnúť, ako sú tyto názory mm. rozložené. Časť uh, ankiet robíte cez internet, časť uh, robíte osobne. ty prúske vyplňujú a nebiete, že to je to postevie a popravde vyplňuje? Hele, e, musíš počítať s nejakou odchylkou a tá odchylka tam bude v disky. Takže kvůli tomu tak třeba se stalo to, že ty si měl u nás v Čechách dva průzkumy, v jednom mělo áno 40% a ve druhé mělo 31%. No tak Proste môže si, si ti tohle úplne v pohode? stát. môže. Áno, v tomto sa vlastne v podstate my traja samozrejme všetci robíme všetkými spôsobmi, metódami, ale predsa len uh, každá z týchto agentúr, ktorých zástupcovia sú tu, preferuje alebo najčastejšie robí jednu. Ipsos uh, najčastejšie cez online panel, uh, ako najčastejšie vlastne telefonický fokus, najčastejšie robí vlastne osobné dopytovanie. Uh, sú tam nejaké samozrejme špecifické prístupy, neviem, či chceme ísť do nejakých konkrétností. Za, za nás môžem povedať, že v prípade osobného dopytovania využívame anketárskú sieť pri jednom takom prieskume, ktorý povedzme sa realizuje na vzorke približne tisíc respondentov. Využívame máme 180 až 200 ľudí, ktorí sú vlastne uh, rozmiestnení po celom Slovensku a dostávajú vlastne od nás inštrukcie, aký typ respondentov z hľadiska základných sociodemografických údajov maj, majú vyhľadať. A ešte k tomu, čo Václav Hřich už uh, nejakým spôsobom glosoval. Na sociálnych sieťach sa neozval nikto, kto sa na takýchto prieskumoch zúčastnil. To môžeme povedať nejakou šancou. Oči, Napríklad takaj. my telefonujeme a na tú tisícku potrebujeme takmer 10 tisíc hovorov, ten zvyšok, veľká časť toho je nemám čas a rôzne neodpovede, zvyšok keď tam to nesedí, tzv. sociodom grafických kvót a máme 4,5 milióna dospelých obyvateľov, niektorí majú aj dva mobily, tak si to každý môže zrátať, aká je šanca, že mu zavoláme aby ja som možno a ono to súvisia s tými metódami zberu dát. V prípade riadeného online panelu má v podstate každý možnosť sa do toho panelu registrovať. To znamená, ak divák, prípadne aj iní diváci by chceli aktivnejšie participovať aj v rámci prieskumu politických preferencií, tak i vyzývam k tomu a pozývam k tomu, aby sa registrovali do niektorého z riadených online panelov. Damian, koľko nevoličov pôjde voliť Kočoka a koľko Pelegrínio? To sme vymerali. Mm, málo. Mm. Väčšinou nevoliči ak aj povedia, že k niekomu majú sympatie, samozrejme, ono to nie je pevné, že títo sú celú dobu a títo dobu voliči, ale ten prekryv je malý. Získať nevoliče je ťažké. Už teraz sme mali vyššiu účasť ako pred 5 rokmi hmm. a zrejme to budú len malé, malé percenta. Matúš, či by nebolo lepšie? Ja k tomuto doplním jednu vec a to je, že ono sa třeba pořád říká, že Slováci nechodí voliť a že to je strašne špatný, ale on to fakt roste. On to roste pomalu. Jo, a tohle, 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 je, tohle je strašně příjemný vidět, protože spousta lidí fakt chápe, že jde o hodně a že by to mohlo mít do budoucna nějaký jako zajímavý vliv. Možná by nebylo špatný opravdu zkusit zamíchat s těma volbama tím, že by se snížil ten věk toho, těch prvoličů, ale je to, je to, téma složitý, no. Hodnovernejšie robiť prieskumy na väčšom počte napríklad 10 tisíc ľudí. Určite by to bolo presnejšie. Na druhej strane samozrejme náklad primárne finančný, ale aj časový, ktorý by s tým súvisel, by bol enormný. Čiže je to vlastne nejaký kompromis medzi financiami, ktoré sú potrebné, čiže tým nákladom, predovšetkým samozrejme na, v našom prípade prácu ľudí, prácu anketárov, ktorí sú prevažne dohodári a potom tým časom, lebo ak to chcete v relatívne krátkom čase, tak potrebujete samozrejme zamestnať viac ľudí na ten daný prieskum. Tá tisícka sa ale používa aj vo väčších krajinách. Presne tak, to som chcel doplniť. Tá tisícka je uh, miera, ktorá už Standard. vytvára intervaly spolehlivosti, ktoré sú už relatívne úzke a potom uh, pri navyšovaní uh, vzorky sa tie intervaly uh, už proporčne nezúžujú. To znamená, oni sa samozrejme uh, zmenšujú. Ten prieskum, ako povedal Martin, je presnejší. Čiže dvojpercentná odchylka sa zrazu pri dvojtisíc Nestačne, nestane 1%. Presne Možno, to vedeli diváci predstaviť, pýtal som sa na toto našich kolegov v Indii, s ktorými sme niečo robili, tam je miliarda obyvateľov, tak oni robia 5000. Takže oni tu miliardu spravia na 5000 a to, čo platí pre všetkých z nás, je nie je ani tak dôležité, koľko tisícov to je, ale aby štruktúra tej vzorky bola rovnaká ako štruktúra Slovenska. A najlepší príklad je, každý z nás mal doma alebo v škole na stene mapu, aj tam bol váh, aj tam boli Tatry ale ten Tatra a ten museli mať rovnakú veľkosť ako skutočnosti. A o tom je naša vzorka. Rovnaké množstvo mužov, žien, vekov, pohľavy, regionu. Čiže ja, ak môžem povedať len jednu vec, kľudne ja. môžeme robiť aj vzorky 500 respondentov, aj tie sú reprezentatívne, samozrejme, ale tá spolahli, spolahlivosť, ten interval spolahlivosti je väčší. Ak ešte môžem doplniť, tak okrem toho, že si zúžujeme interval spolahlivosti zväčšovaním vzorky, tak zároveň získavame väčší priestor analyzovať menšie skupiny v rámci tej vzorky. To znamená, ak dnes chceme povedať, ako volilo nejaké okresné mesto, tak z tisícky naozaj ten počet respondentov príliš nízky na to, aby sme z toho vyvodzovali relevantné závery. Tomáš, koľko percent harabinových voličov pôjde voliť Pellegrinio? <laughs> každý povedať. <laughs> môžem, môžem, zase začať teraz. Ja, my sa samozrejme na to v rámci prieskumu pred prvým kolom pýtame aj na, na, to druhé kolo a z toho vlastne vidíme tie, tie presuny. Zatiaľ v tých prieskumoch našich bola tá miera odhodlania vysoká, ale teraz to sú dve veci. Takmer každý volič Štefana Harabina z prvého kola deklaruje, že podporuje Petra Pellegrinho v zmysle, že je to určite pre nich vhodnejší kandidát než Ivan Korčok, avšak tá kľúčová otázka je, koľko z nich skutočne prídu voliť. A v tejto chvíli sa z tých našich prieskumov, našich dát zdá, že to môže byť pokojne aj medzi 70 až 80 voličov Šefana Harabi. Súhlasíte, pani? My sme sa na to pýtali počas volebnej noci v Zbere a nám vyšlo 68 to znamená prakticky rovnaké číslo ako kolegom. My ten posledný údaj, ktorý sme mali približne 2 týždne pred prvým kolom, ukazoval niekoľo, niečo okolo 60 alebo niečo na 60 Uh -huh. Michal, môže Matovič poškodiť Pelegrinimu cez kompromateriály? Alebo to nebude mať žiaden efekt? Už by to asi spravil, nie? Uh -huh. Keby s niečím takýmto prišiel, bude to vplývať na rozhodnutie voličov? Čiže záleží asi, ak, aké by tie materiály boli a ako by malo silu. A... Ono je otázka... Po, poďme sa o tom teď pobavieť. Hypotetická situácia. Zítra pred debatou Vitán Igor Matovič jasný z toho, že Pelegrin je gej jasný, jo. Nevím, nějaký teďko plástnu, nebo říkat záznamy, ale fotky a tak třeba, jo. Udělá to reálně něco s těma volbama? Já mám pocit, že ne, ta člověče. Protože on, on se vyjádří k tomu, že to není pravda. A to je celý. Máš to, že to volbama, aby neměl o čas reagovat. Jo, takhle. Jo, takže zamíchá to tím. To je zajímavý. Takže, takže, tak, takže by to dost možná ty volby úplne úplně obrátilo. No tak, OK tak to tak, tak nebudem spekulovať a uvidíme, sa to stane, nebo ne. No. Ak v rámci akej témy by... Uh, by Skôr sa pýtam hovoril, na to, že či Igor Matovič vie poškodiť Petrovi Pellegrinimu vo všeobecnosti. Um, do istej mery, áno. Ja by som možno, že... Keďže ho nemajú radi jeho voliči. Áno, ja by som odpovedal akoby čiastkovou vecou a to je, že a Peter Pellegrini mierne dopláca na to, že je síce sympatický a priateľný pre <coughs> veľký počet ľudí, avšak nemá až tak odhodlaných voličov. Takže a, tí sú potom samozrejme náchylnejší na akékoľvek externé faktory vrátane nejakého potenciálneho kompromateriálu. Tam je veľmi dôležitý vlastne obsah toho kom o materiálu, hej, samozrejme, aby sa jednalo o nejaké politické postoje alebo zmenu politických postojov, že niečo hovoril predtým, niečo potom, to podľa mňa nebude mať zásadný vplyv na mobilizáciu alebo demobilizáciu voličov, samozrejme úplne iná téma sú veci, ktoré sa týkajú, nazvem to, že morálnej integrity kandidáta. A čo sa týka napríklad nejakých, nejakých korupčnej minulosti alebo nejakých obvinení, jasné výsledky nám ukázali, že toto na voličov ani hlasovanie smerom nefunguje. Ďakujem, pani. Okay. Be Rychlá úleva od pri při atopickém exému. Ach, reklame sú bolest občas. Výborne, takže môžeme to, to, asi uzavřít tým pádem dneska. A tohle byl docela, docela dobrý, a příjemný, příjemný takový technický rozbor. Takže a budu se těšit ve na debatu. A pravděpodobně dokonce velikonoc bude strašne málo updateov politických. A já budu asi běhat venku se psem a hrát ten ring. To bude asi nejrozumější, protože jestli má být v sobotu takový teplo, jaký sa plánuje, tak asi začnu taky plánovat nejaké lehké lehký uh, volno, pretože volno, protože pak nás čeká strašlivý volební halo ke konci. Taky sa teším.